Dobrý deň, milí študenti, milí rodičia, milí záujemcovia o štúdium na Univerzite veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach. Asi máte radi zvieratá, prírodu, svet. Ak chcete pomáhať živým tvorom prispieť k zdravému životu na našej planéte, zabezpečovať kvalitné potraviny, starať sa o bezpečnosť ľudí, uľahčiť život zdravotne znevýhodneným, tak vaše smerovanie na našu univerzitu je určite tou dobrou cestou. Ak je niečo z toho, čo som vymenovala medzi vašimi snami, máte šancu chytiť príležitosť do vlastných rúk a vybrať si vysokoškolské štúdium podľa svojich predstav. Ponúka vám ho práve Univerzita veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach. Veľmi radi vás u nás privítame. Zatiaľ nám to ale opatrenia súvisiace so šírením koronavírusu neumožňujú osobne. Práve preto sme pre vás pripravili stretnutie prostredníctvom internetu. Tak ako to zažívame v posledných mesiacoch aj na stredných školách, na čo ste si už všetci určite zvykli. Aj naši študenti museli prejsť na dištančný spôsob vzdelávania, no všetci veríme, že už onedlho sa budeme môcť stretnúť aj v posluchárniach, v cvičebniach, laboratóriách, na klinikách i v ordináciách. Naša univerzita dnes virtuálne otvorí svoje brány a predstaví vám štúdijné programy, organizáciu štúdia, život študentov, aj pestré možnosti vysokoškolských aktivít. Vítajte teda, sledujte, pýtajte sa prostredníctvom chatu na našej facebookovej stránke. No a hneď na úvod vám predstavím najdôležitejšiu osobu, ktorá stojí na čele našej univerzity. Je to rektorka, profesorka Jana Mojžišová. Milí naši budúci študenti, každoročne v tomto období sa univerzita naplňala záujemcami o štúdium, ktorým sme ukazovali naše učebne, laboratória, kliniky, ukážky výcviku zvierat, liečebných postupov, prípravu liečiv a ďalšie zaujímavé aktivity. Dnes je to ináč. Všetci sme sa ocitli v situácii, že musíme komunikovať spôsobom, kde chýba osobný kontakt, priestor na spontánny rozhovor, otázky i odpovede, atmosféra, ktoré si spolu vytvoríme. Aj v rámci týchto obmedzení som však presvedčená, že naša univerzita vám dokáže ponúknuť zaujímavé podnety, ktoré môžu byť rozhodujúcim motívom vášho ďalšieho štúdia. Sme presvedčení, že na pôde našej univerzity, jedinej svojho druhu na Slovensku, si dokážete vybrať smerovanie zodpovedajúce vašim záujmom i životným plánom. Univerzita veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach je jediná vysoká škola na Slovensku, poskytujúca vzdelávanie v oblasti veterinárnej medicíny a jednou z dvoch v oblasti farmácie. Patrí medzi top najlepšie veterinárne univerzity v Európe, má medzinárodnú akreditáciu a patrí aj do Asociácie amerických veterinárnych škôl. Diplom absolventov je vďaka tomu celosvetovo akceptovaný a univerzita sa teší veľkému záujmu domácich aj zahraničných študentov. Jej hlavnou prednosťou je dostatok praktickej výučby. Naši študenti získavajú praktické zručnosti vo veterinárnej nemocnici, na našich farmách či v univerzitnej lekárni. Medicínske a farmaceutické študijné programy vždy priťahovali študentov s dobrým vzťahom k zvieratám i ľuďom. Pretože pomáhať ľuďom a zvieratám nie je len profesia, ale životné poslanie. Slogan, ktorý sme pre vás zvolili, je Splň si svoj sen, pretože štúdium na našej univerzite viete spojiť lásku k ľuďom, zvieratám a prírode so svojím budúcim povolaním. A práve pre takýchto vás je naša ponuka ďalšieho štúdia. Urobili sme všetko preto, aby sme vám čo najviac priblížili jednotlivé študijné programy bakalárske, magisterské, doktorské i doktorandské. Všetky prezentácie sme vytvárali s láskou a snahou, čo najviac vám priblížiť náš každodenný život, študijný i pracovný. Je mi ľúto, že vás nemôžem osobne sprevádzať v priestoroch našej školy, ktorá je situovaná v nádhernom parkovom areáli, ukázať vám všetky jeho zákutia a možnosti. Zároveň však verím, že s mnohými sa stretneme na prahu nasledujúceho akademického roka. Tešíme sa na vás, vitajte.
Počúvali ste slová rektorky Univerzity veterinárskeho lekárstva a farmácie Jany Mojžišovej. Svoj sen si môžete splniť prostredníctvom 7 študijných programov, už o chvíľu sa o nich dozviete viac, príde o nich porozprávať prorektor pre vzdelávanie Martin Tomko. Na našom online dni otvorených dverí sa dozviete aj to, kedy treba podávať prihlášky, kto musí robiť prijímacie pohovory a kto nie, čo je ich obsahom, čo máte urobiť, aby ste dostali dostatok vedomostí. Garanti študijných programov vám povedia, čo všetko sa budete učiť, ale aj to, aké môže byť v budúcnosti vaše uplatnenie, vaše povolanie. Získate aj informácie o tom, ako naši študenti trávia voľný čas, čo všetko môžu využívať, kde sú ubytovaní a kde sa chodia stravovať. Sledujte nás, píšte svoje otázky prostredníctvom chatu na facebookovej stránke našej univerzity. No a teraz sa poďte na pár minút pozrieť aj do nášho areálu. Univerzita veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach je jediná vysoká škola na Slovensku, ktorá poskytuje veterinárne vzdelávanie a jedna z dvoch, ktoré poskytujú štúdium farmácie. Má stabilné miesto v systéme nášho vysokoškolského vzdelávania. Podarilo sa jej dosiahnuť významný úspech na európskej úrovni. V zložitom a náročnom procese ju medzinárodne uznávané autority zaradili k dovtedy 11. veterinárskym vzdelávacím inštitúciám z celkového počtu 96 so statusom evalvovaná a akreditovaná. Vďaka tomu sa ocitla v spoločnosti univerzít vo Viedni, Londýne, Osle, Kodani, Helsinkách, Boloni a ďalších, a to je veľmi veľká česť. Meno univerzity sa dostalo na mapu najlepších veterinárskych škôl v Európe. Keď po druhej svetovej vojne v roku 1949 vznikla, situácia na východe Slovenska bola veľmi zložitá. Slovensko bolo poľnohospodárskou krajinou, no chýbala tu adekvátna veterinárna starostlivosť. Situácia v živočíšnej výrobe bola veľmi komplikovaná. Výrazný pohyb vojsk spôsobil, že chovy zvierat boli ohrozované viacerými nákazami. Hlavne na východe krajiny chýbal priemysel, obyvatelia boli odkázaní na poľnohospodárstvo. Neskôr situáciu komplikovalo zakladanie jednotných roľníckych družstiev, pretože prinieslo nekontrolované premiestňovanie a chaotické sústreďovanie zvierat do spoločných chovov. Tým sa nákazová situácia ešte viac skomplikovala. Počty veterinárnych lekárov počas vojny stagnovali, ale úlohy pre túto profesiu narastali. No a v tejto zložitej situácii sa našli osvietení politici, ktorí presadili vytvorenie školy na východnom Slovensku. Prvorady záujem odôvodňovali značnou odlišnosťou tunajších nákazových a chovateľských pomerov. Už 70 ročí Univerzita veterinárskeho lekárstva a farmácie spolu vytvára obraz východného Slovenska ako regiónu s kvalitným odborným, vedeckým a pedagogickým zázemím, no zároveň ho úzko a pevne spája s európskym vzdelávacím a výskumným priestorom. Širokú škálu vedeckých poznatkov ponúka nielen odbornej, ale i laickej verejnosti. Najvýraznejším počinom ostatných rokov bolo otvorenie univerzitnej veterinárnej nemocnice, ktorá prináša osoch všetkým, ktorí si svoj život nevedia predstaviť bez zvierat. Či už ide o zvieratá hospodárske a úžitkové, alebo tie, ktoré sú priamými domácimi spoločníkmi ľudí. Priestormi i technickým vybavením sa môže rovnať s klinikami svetového formátu. Vysokošpecializované služby poskytuje v nepretržitej službe. Klienti tu nájdu chirurgickú, onkologickú, oftalmologickú, internú, infekčnú, traumatologickú, neurologickú, dermatologickú i stomatologickú ambulanciu. Je súčasťou medicínskeho univerzitného vedeckého parku v Košiciach a je klinickým i výskumným pracoviskom. Výsledkami prispieva k zlepšovaniu diagnostických, operačných a terapeutických postupov aj v humánnej medicíne. Univerzita veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach očakáva, že do jej lavíc zasadnú noví študenti, ktorí budú ďalej niesť vysoký štandard tejto vysokej školy.
Najdôležitejšou osobou pri predstavovaní možnosti štúdia na Univerzite veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach je prorektor pre vzdelávanie, doktor Martin Tomko. Vítajte u nás v štúdiu, pán prorektor. Dobrý deň, prajem. Chcela by som vedieť, a nie len ja, ale aj všetci tí študenti, ktorí nás práve teraz sledujú, čo všetko môžu študovať na našej univerzite. Aké sú pre nich pripravené študijné programy, ako keď zvážia svoje vedomosti a možnosti, môžu nájsť svoj sen práve na Univerzite veterinárskeho lekárstva a farmácie. Čo im naša univerzita ponúka? Ďakujem pekne za položené otázku. Ja začnem trošku tak zoširšia k tejto téme. V prvom rade, milí študenti, prihováram sa vám pri príležitosti Dňa otvorených dverí, ktorý organizujeme už niekoľko rokov pre záujemcov o štúdium na Univerzite veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach. Dnes by sme to skôr mohli nazvať nie Deň otvorených dverí, ale otvorené Windows, pretože komunikujeme skrz médiá, nakoľko dnešná situácia nám nedovoluje to, aby sme vás previetali na našej univerzite osobne. Čo nám je veľmi ľúto. Som presvedčený o tom, že tento Deň otvorených dverí sledujú hlavne tí študenti, ktorí chcú študovať na našej alma mater, ktorí mali svoj a majú svoj sen, ktorý chcú realizovať. Sen pomáhať zvieratám, sen pomáhať chorým ľuďom. Keď sa nemýlim, tak ste na správnej adrese. Áno, Univerzita veterinárskeho lekárstva vám ponúka študijné programy, ktorých svoj sen môžete realizovať. Medzi študijné programy, ktoré Univerzita veterinárskeho lekárstva a farmácie ponúka, patria študijné programy v oblasti bakalárskeho štúdia a sú to nasledovné študijné programy bezpečnosť krmiva potravín, kinológia a študijný program vzťah človek-zviera a jeho využitie v kanisterapii a hypoterapii. Okrem týchto bakalárskych študijných programov ponúkame študentom, ktorí majú záujem študovať na našej univerzite, aj študijné programy magisterského a doktorského typu, a to sú študijné programy Všeobecné veterinárske lekárstvo, študijný program Farmácia a študijný program v anglickej modifikácii Všeobecné veterinárske lekárstvo General Veterinary Medicine. Týmto som premostil k tomu, že študenti u nás môžu študovať nielen v slovenskom jazyku, ale aj v anglickom jazyku, kde študuje momentálne okolo 350 študentov zo zahraničia. Spomenieme ešte hygienu potravín, lebo aj to je študijný odbor, ktorý je 6-ročný, končí titulom doktor veterinárnej medicíny a Predpokladám, že aj o ten majú uchádzači záujem. Áno, veľmi dôležitým je študijný program hygiena potravín, pretože tu nás študenti získavajú základné vedomosti a zručnosti v oblasti starostlivosti o kvalitu potravín a prenos týchto potravín zo stajne na stôl. To znamená, zabezpečujú bezpečné potraviny pre naše obyvateľstvo. Ktorý z týchto študijných programov je, ak tak môžeme povedať, najväčší, alebo o ktorý je vytrvalo najväčší záujem, kde otvárame aj najviac miest pre študentov? Najväčší záujem o štúdium na Univerzite veterinárskeho lekárstva je o nosný študijný program Všeobecné veterinárske lekárstvo. Potom je to študijný program Farmácia a nasleduje bakalársky študijný program Kinológia. Ak by sme mali hovoriť o podmienkach, za akých prídu študenti študovať na túto univerzitu, zrejme nejaké musia splniť. Čo v prvom rade musia? Všetci študenti, ktorí sa uchádzajú o štúdium na Univerzite veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach, musia prejsť cez prijímacie pokračovanie. Niektoré študijné programy vyžadujú prejsť cez prijímacie konanie, ktoré je z predmetov biológia a chémia, a iné študijné programy, hlavne tie bakalárske, tie nepotrebujú absolvovať prijímacie konanie, ale študenti tu nás sa kvalifikujú na štúdium na základe bodov, ktoré dosiahli počas stredoškolského štúdia. Ten nosný študijný program Všeobecné veterinárske lekárstvo si vyžaduje isté schopnosti a predovšetkým vedomosti. V tomto študijnom programe študenti robia prijímacie skúšky. Čo je ich obsahom? Obsahom týchto prijímacích pohovorov z biológie a z chémie je problematika biológie a chémie
stredoškolské vzdelanie, to znamená gymnaziálne učivo. Majú šancu uchádzači získať niekde aj vedomosti, doplniť si ich? Poskytuje univerzita nejakú takú možnosť? Áno, univerzita vychádza v ústretí študentom, ktorí majú záujem doplniť si svoje vedomosti z oblasti biológie a chémie a pripravuje pre nich kurz, ktorý ich pripraví na prijímacie pohovory. Určite sú aj nejaké skripta alebo učebnice, kde súhrn týchto vedomostí môžu využiť študenti? Áno, Univerzita veterinárskeho lekárstva a farmácie vydala dve publikácie. Sú to otázky na prijímacie pohovory z biológie a otázky na prijímacie pohovory z chémie. Táto publikácia zrejme aj prostredníctvom internetu a elektronického obchodu sa dá zakúpiť, aby si študenti takto mohli doplniť tie vedomosti. Áno, všetky informácie, ktoré vám poskytujeme, milí študenti, záujemcovia o štúdium, nájdete na našom webovskom sídle. To znamená, keď potrebujete viacej informácií, buď nás kontaktujte telefonicky, alebo choďte priamo na naše webové sídlo. Univerzita je jediná svojho druhu na Slovensku. Znamená to teda, že tu v Košiciach sa stretávajú naozaj študenti z celého Slovenska, ak teda neberieme do úvahy ešte aj to zahraničné štúdium, takže vlastne dalo by sa povedať, že z celého sveta. Ja verím tomu, že ponuka študijných programov, ktoré som predstavil, mnohých z vás odslovila. A keď ste ešte neboli presvedčení, že prídete k nám študovať, tak momentálne už presvedčení ste, alebo tento deň otvorených dverí vás o tom presvedčí. Áno, na Univerzite veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach študujú študenti z celého Slovenska. A ako už bolo povedané, nie len z celého Slovenska, ale študujú v podstate z celého sveta. Hlavne študijný program Všeobecné veterinárske lekárstvo. Stanú sa potom lekármi, ktorí aj môžu pôsobiť nielen na Slovensku, ale aj v susedných krajinách, kde všade? Áno, študenti môžu pôsobiť aj v iných krajinách. V rámci celej Európskej únie platí ich diplom, čo je veľmi dôležité. A tu by som rád vyzdvihol a podotkol, že naša univerzita má akreditáciu nielen národnú, ale má akreditáciu aj medzinárodnú, čím sa nemôže pochváliť žiadna iná univerzita na Slovensku. Takže to postavenie je určite dôležité aj z hľadiska toho nášho slovenského, ale univerzita je uznávaná aj v zahraničí. Pomáha to pri záujme študentov zo zahraničia? Má naozaj univerzita už taký cvenk, že má to svoje meno? Ako som už spomenul, Univerzita veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach a jej študijný program Všeobecné veterinárske lekárstvo je medzinárodne akreditovaný Európskou asociáciou veterinárnych vzdelávacích inštitúcií. Vďaka tejto medzinárodnej akreditácii uplatnenie absolventov v rámci Európskej únie je bez limitácií. Rovnako sa títo absolventi môžu uplatniť aj na iných kontinentoch a možno to uvediem ako môj vlastný príklad, že ja takisto som pôsobil učiteľ v zahraničí a môj diplom bol akceptovaný. Opýtam sa ešte na tých, ktorí si možno netrúfajú na štúdium Všeobecného veterinárskeho lekárstva, lebo sú seba kritickí a uvedomujú si, že možno nemajú toľko vedomostí a zručností, ale majú radi zvieratá, chovajú doma psa, jazdia na koni a povedia si, že áno, toto by mohla byť moja budúcnosť. Pre nich môžeme ponúknuť študijný program, ktorý tento ich dlhodobý vzťah bude nejako rozvíjať? Áno, sú to bakalárske študijné programy pre takýchto záujemcov. Je to buď bakalársky študijný program kinológia, alebo je to bakalársky študijný program vzťah človek a zviera a jeho využitie v kanisterapii a hypoterapii. Toto sú dva študijné programy, ktoré presne zodpovedajú tomu, čo ste povedali. Pri týchto študijných odboroch sa dostane študent do blízkeho kontaktu aj s tým psom a s koňom? Doslova študuje s ním? Takým zlatým kredom u nás na univerzite je poskytnúť vzdelávanie z prvej ruky. Všetci naši učitelia sú pripravení, vážení študenti, vám odovzdať všetky svoje vedomosti, ktoré majú. A robíme to nie len na teoretickej, ale hlavne na praktickej úrovni. A k tomu nás samozrejme vyzývajú aj medzinárodné inštitúcie, ktoré nás akreditovali. To znamená, my sme povinní vám odovzdať všetky praktické skúsenosti a vedomosti, ktoré máme a umožniť vám osobne sa
tieto vedomosti nielen získať, ale aj robiť. To znamená jednotlivé úkony vykonávať. A toto je výhodou našej univerzity. Takže tu v areáli sa stretnú študenti so zvieratami, aj budúci veterinárni lekári v nemocnici na klinických pracoviskách, kinológovia v areáli, ktorý máme, kde môžu pracovať s so psami, i v jazdeckom areáli, kde sa dostanú k tej praktickej živej práci s koňmi. Áno, presne ako hovoríte, máme aj účelové zariadenia, máme vybudovaný jazdecký areál prekrásny, máme možnosť, aby študenti pracovali v prípade, že hovoríte o psíkoch, so psíkmi, máme študentské kluby, aby som nezabudol pripomenúť. Študent pri štúdiu svojom, keďže vysokoškolské štúdium patrí k najťažším rokom života, verte mi. A študent pri štúdiu nie len učením sa živí, ale sú tu na aj rôzne lákadlá a rôzne možnosti. A naša univerzita poskytuje študentom, ktorí majú záujem rozšíriť svoje vedomosti a zručnosti, aj o možnosť práci v rôznych kluboch. A takým klubom sú napríklad kluby kinologické, ktoré pripravujú študentov a dávajú im možnosť pracovať či už v polovníckej kinológii, v agility, v kinológii záchranárskej, prípadne iných možných kluboch, ktoré máme. Ak už hovoríme o tom študentskom živote a o voľnočasových aktivitách, pre mnohých rodičov je veľmi dôležitá otázka, ako bude postarané o ich deti, ak sú z druhej strany Slovenska. Čo teda univerzita ponúka, čo sa týka ubytovania, stravovania a týchto životných podmienok, ktoré sú nevyhnutné? Pre študentov, ktorí sú prijímaní na štúdium, zabezpečuje univerzita ubytovanie vo svojich študentských domovoch, ktoré sú vzdialené približne 500 metrov od našej univerzity. Tá kapacita tých študentských domovov je momentálne okolo 850 miest. To znamená, že garantujeme všetkým prvákom, ktorí sa prihlásia k nám na štúdium a požiadajú o ubytovanie a spĺňajú ale kritérium, že sú trvalé bydlisko majú minimálne 65 km od mesta Košice, im poskytneme ubytovanie na našom študentskom domove. Čo sa týka stravovania, samozrejme študentský domov poskytuje stravovanie, obedy, večere a je tam aj bufet, kde študenti si môžu zabezpečiť stravu počas celého dňa. K tomu treba pripočítať určite aj možnosti športovania, máme telocvičňu, máme vynikajúcich pedagógov, ktorí sa venujú študentom aj po tej telesnej stránke, pretože dobrý veterinár by mal byť zdatný veterinár. Však... Áno, a nie len veterinár, ale aj farmaceut. To znamená, že ja verím tomu, že starší kolegovia vás veľmi radi uvedú do tajov študentského života. Mestského, ale aj toho internátneho. Takže keď k nám prídete, verte tomu, že nebudete opustení, ale bude tu naživo. Veľmi pekne ďakujem prorektorovi pre vzdelávanie Univerzity veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach doktorovi Martinovi Tomkovi. Verím, že sa stretneme, pán prorektor, s mnohými, ktorí nás teraz sledujú a budú mať odvahu, aby si splnili svoj sen. Áno, takže pre tých vás, ktorých sme oslovili, pre tých vás, ktorí už boli dávno presvedčení, pretože študovať veterinárnu medicínu, veterinárne lekárstvo, študovať farmáciu, väčšinou človek sa nerozhodne zo dňa na deň. Takisto tí z vás, ktorí majú lásku k zvieratám, tiež si ju pestovali už niekoľko rokov. To znamená, že verím, že keď ste a sledujete deň otvorených dverí na Univerzite veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach, tak si chcete splniť jeden zo svojich snov. A tento sen si môžete splniť u nás na univerzite. Takže veľmi radi vás privítame tu na v septembri ako našich budúcich kolegov a zopakujem ešte raz, naši učitelia sú pripravení vám odovzdať všetky svoje vedomosti tak, že keď budete končiť túto univerzitu, budete hrdí na svoju alma mater a môžete so vstýčenou hlavou a hrdo vstúpiť do života. Ďakujem.
Študijný program Všeobecné veterinárske lekárstvo sa študuje ako spojený prvý a druhý stupeň vysokoškolského vzdelávania. Študuje sa v dennej forme počas 6 rokov. Končí sa získaním titulu MVDR, doktor veterinárnej medicíny. Poslaním tohto štúdia je poznanie biochemických procesov v komplexe s fyziológiou orgánov a sústav mikroorganizmov a makroorganizmov s odlišnosťami jednotlivých druhov zvierat. V prvých rokoch štúdia si v rámci teoretických a predklinických disciplín študent osvojuje biologické zákony živej prírody vo vzťahu k veterinárnej medicíne, poznáva problematiku živej hmoty v širších súvislostiach vo vzťahu k ekosystému a ich vzájomnej interakcie. Pre medicínske pôsobenie čerpá poznatky hlavne z oblasti anatómie, histológie, výživy a dietetiky, fyziológie a patologickej fyziológie, ale aj farmakológie, toxikológie, laboratórnej a klinickej diagnostiky. Pre jeho uplatnenie v praxi slúži teoretická a praktická príprava v odborných predmetoch v smere veterinárno-terapeutickom, ale hlavne preventívnom, so zameraním na ochranu životného prostredia, ekológiu a produkciu zdravotne nezávadných potravín a surovín živočíšneho pôvodu. Prioritou štúdia je teoretická a praktická príprava v odborných klinických predmetoch podľa druhov zvierat z aspektu chorôb vnútorných, infekčných, inváznych a toxických, poruch metabolizmu a poškodenia organizmu rôznymi nepriaznivými vplyvmi prostredia. Počas štúdia získava vedomosti a poznatky o chorobách spoločných pre človeka a zvieratá, čím prispieva k ochrane zdravia človeka a zníženému výskytu zoonóz v humánnej populácii. Na Univerzite veterinárskeho lekárstva a farmácie je najväčším a kľúčovým študijným programom Všeobecné veterinárske lekárstvo. Na tento odbor sa hlási najviac študentov. Práve preto budeme o ňom hovoriť s prorektorkou pre klinickú činnosť a styk s praxou, profesorkou doktorkou Alexandrou Trbolovou. Pani profesorka, vitajte u nás v štúdiu. Ďakujem veľmi pekne za privítanie. Kde vzniká v mladých ľuďoch ten pocit, že sa chcú venovať medicíne veterinárnej, ako to bolo vo vašom prípade? Čo vás viedlo k tomu, že ste si vybrali práve toto krásne povolanie? Ja si myslím a som presvedčená, že záujem o štúdium na Univerzite veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach vzniká už v mladom veku. Je to láska k zvieratám a hlavne snaha pomáhať im. Takže títo študenti sa jednak rozhodujú na základe toho, že sa s týmito zvieratkami dennodenne stýkajú. Či už doma majú psov, mačky alebo iné zvieratka, alebo veľmi radi potom chodia ku koňom, alebo vyrastali na vidieku, kde tiež môžu sa stretávať s hospodárskymi zvieratmi, s hydinou, s kravičkami a to nakoniec tá láska k tým zvieratám a ako som vravela, tá snaha pomáhať im ich privedie na myšlienku prihlásiť sa na štúdium na našu univerzitu. Ale asi nestačí len tá láska k zvieratám na tento študijný program. Treba mať určite aj istý objem vedomostí. Aký by mal byť študent, ktorý sa uchádza o štúdium na našej univerzite? Aké vedomosti by mal mať? Samozrejme, láska k zvieratám, to nie je to jediné, pretože počas štúdia sa študenti stretávajú so skutočne predmetmi, ktoré sú od teda všeobecné vzdelávacie predmety, potom predklinické a klinické predmety, ktoré sú veľmi náročné na štúdium a vyžadujú aj dobrý základ. To znamená, študenti, ktorí k nám prichádzajú, musia mať veľmi dobré znalosti hlavne z biológie. Potom samozrejme je to chémia a aj fyzika je tým základom, ktorý tvorí potom tie jednotlivé kamene a môžu študenti na týchto základoch budovať. Určite je častou otázkou záujemcov o štúdium, či sa na univerzite dostanú aj skutočne k živým zvieratám, či s nimi budú pracovať, ale asi ten postup je taký ako vo väčšine vážnych odborov, že najprv sa treba zoznámiť s teóriou, dokonale ju poznať a potom človek môže poskočiť aj k praxi. Samozrejme, aj keď k zvieratám študenti sa, dá sa povedať, dostávajú od prvých ročníkov, klinické predmety začínajú v treťom ročníku, čo je približne v tej polovici štúdia.
Nie je však výnimočné, že študenti už od prvých ročníkov majú záujem pracovať na klinikách, čo im samozrejme umožňujeme. Na našej univerzite máme 5 kliník, a to kliniku malých zvierat, kliniku vtákov, exotických a voľne žijúcich zvierat, kliniku koní, kliniku prežúvavcov a kliniku ošípaných. Na všetkých týchto klinikách je 24-hodinová nepretržitá služba. To znamená, že študenti sa zapájajú do práce kliník celých 24 hodín a počas celého roka. Máme aj študentov, ktorí sú prváci, ktorí chodia k nám dobrovoľne, a potom už v rámci výučby klinických predmetov sú to povinné predmety, ktoré tiež absolvujú vo forme jednak týchto predmetov a potom aj vo forme stáží. V tom veku, ktorý strávi študent na univerzite a pri štúdiu všeobecného veterinárskeho lekárstva, príde chvíľa, keď, ako sa hovorí, treba aj zarezať niekde. Určite je to veľký stres pre každého lekára, veterinárneho i humánneho, keď sa dostane do takej blízkosti tela. Je to naozaj pre študenta stresujúce, alebo má niekde príležitosť vyskúšať si takéto postupy už na niečisto? Napríklad vytvoriť operačný priestor, zarezať do nejakého tela. Ako to vlastne rieši univerzita? Samozrejme, študent, ktorý prichádza na klinické predmety, nejde hneď do niečoho rezať. Aj na toto je potrebná príprava. Táto príprava prebieha tak, že najprv na praktických cvičeniach na mŕtvych telách sa učia študenti, kde sa má správne viesť ten rez, ako sa má správne operovať. Ale čo je ešte veľmi dôležité, na našej univerzite sme otvorili pred 4 rokmi Centrum klinických zručností. V tomto centre klinických zručností majú študenti jedinečnú možnosť trénovať chirurgické postupy, ale aj iné diagnostické postupy na maketách. Sú tam makety zvierat, kde študent si môže v podstate natrénovať bez akéhokoľvek stresu, že mu niečo vykrváca a nedaj Bože aj uhynie, celý operačný postup. Takže to je to, čo my ponúkame študentov. Toto tréningové centrum majú študenti veľmi radi, veľmi často ho navštevujú aj mimo vyučovacích hodín, pretože môžu si tam trénovať napríklad prácu s rentgenom, prácu s ultrasonografickým zariadením. Máme tam aj makety veľkých zvierat. Môžu sa učiť, ako zvieratá sa dajú resuscitovať, teda oživovať. Takže to je to, čo predchádza týmto operačným zákrokom. A už potom, keď sa dostávajú do tých vyšších ročníkov, kde sú stáže v 5. a 6. ročníku, napríklad na chirurgii, tak skutočne majú možnosť asistovať a pri operáciách alebo ich samostatne pod vedením samozrejme skúsených pedagógov aj vykonávať. Keď študent absolvuje celé náročné štúdium, stane sa lekárom, môže ísť do praxe. Je ťažký ten prechod medzi štúdiom a praxou? Aké sú skúsenosti s absolventmi? Aký je váš na to pohľad? Je študent naozaj pripravený od prvého dňa nastúpiť a fungovať ako veterinárny lekár? Samozrejme, ukončením štúdia na všetci naši kolegovia, ktorí dostanú titul veterinárneho lekára, môžu vykonávať veterinárnu prax. To znamená, že si môžu otvoriť či už súkromnú ambulanciu, alebo môžu ísť pracovať ku súkromným veterinárnym lekárom, pracovať na klinikách. Čo sa týka skúseností alebo ich priamého aktívneho zásahu alebo participácie na veterinárnej praxi, veľa závisí vždy od toho, do akej miery si študent osvojil zručnosti a nadobudol skúsenosti počas štúdia. Samozrejme, samotné štúdium dá tie základy, ale tá nadstavba a to, čo potrebuje do života, to nadobudá študent v podstate počas celého života, pretože veterinárny lekár je nielen profesírou, ale aj poslaním. A je veľmi dôležité, aby to vzdelávanie toho lekára prebiehalo počas celého života. Nekončí odovzdaním diplomom. Tento lekár sa musí vzdelávať, musí chodiť na kongresy, nadobúdať skúsenosti, a skutočne dobrým lekárom sa stáva priemerne tak 5 až 10 rokov po ukončení štúdia,
kedy už má tie skúsenosti a vie si istý v diagnostike, v liečbe, v operačných zákrokoch. Čiže študenti, aj keď ukončia univerzitu a vedia tie základy, vždy potrebujú ten čas, aby nadobudli tie skúsenosti a skutočne sa stali dobrými veterinárnymi lekármi. Naši študenti samozrejme majú počas štúdia aj možnosť absolvovať klinické praxe na súkromných veterinárnych klinikách. Dokonca študenti môžu absolvovať študijné pobyty aj v zahraničí cez rôzne študijné programy, kde tiež nadobúdajú skúsenosti. Tým som chcela povedať, že vlastne všetko vždy záleží od toho študenta, do akej miery venuje svojmu štúdiu čas a do akej miery v podstate venuje sa tej svojej špecializácii alebo klinickej budúcej praxi. Vy sama ste veterinárna lekárka s praxou, ste špičková oftalmologička, prichádzate do styku so zvieratami malými i veľkými. Ak by ste si mali ešte raz vybrať svoje povolanie, opäť by ste zvolili veterinárnu medicínu? Jednoznačne, určite. Čo môžeme odporúčať študentom, aby prišli, aby si podali prihlášku, aby to vyskúšali, aby sa neobávali, aby to svoje predsavzatie a ten svoj sen splnili? Čo je pre nich najdôležitejšie? Najdôležitejšie je v prvom rade veľmi dobrá príprava na prijímacie pohovory. To znamená, na našej univerzite máme samozrejme aj možnosti školení alebo takých doučovaní a prípravných kurzov pre týchto študentov. Čiže určite to nepodceňovať, absolvovať tieto prípravné kurzy, pozrieť sa aj na tie vzorové testy, ktoré sú, a hlavne študovať tie základné predmety, ktoré potom budú aj vyžadované na týchto prípravných kurzoch. Čiže keď na prípravných kurzoch a ďalej na prijímacích pohovoroch. Čiže keď títo študenti zvládnu tieto prijímacie pohovory, tak v podstate sú už dvoma nohami na našej univerzite. No a samozrejme ďalšie je to štúdium na univerzite. Vysokoškolské štúdium sa samozrejme líši od stredoškolského štúdia. Je to štúdium, kde ten individuálny prístup je podstatný a veľmi dôležitý. Študent už potom musí samostatne študovať, musí sám sa o všetko starať a zaujímať, ale milí priatelia, ak si vyberiete všeobecné veterinárske lekárstvo, tak sa určite stretnete s profesorkou Alexandrou Trbolovou, prorektorkou pre klinickú činnosť a styk s praxou, ale stretnete sa s ňou predovšetkým ako s veterinárnou lekárkou, vynikajúcou pedagogičkou, takže to vyskúšajte. Určite sa stretneme. Pani profesorka, ďakujem za informácie. Ďakujem. Verím, že aj vy sa tešíte na to, že nám pribudnú noví študenti, nová krv a noví budúci lekári. Samozrejme, milí študenti, ja vám držím palce pri prijímacích pohovoroch a budem sa tešiť, keď sa stretneme na niektorých z klinických predmetov. Prajem veľa šťastia. Budúci veterinárni lekári získavajú praktické vedomosti a zručnosti v modernom centre klinických zručností a v univerzitnej veterinárnej nemocnici. Toto vysoko špecializované zariadenie je jedinečné na Slovensku. Výrazne prispieva k zlepšeniu kvality výučby našich i zahraničných študentov i dostupnosti služieb pre klientov. Nemocnica má celoslovenskú pôsobnosť a nepretržitú 24-hodinovú službu. Na špecializované vyšetrenia, ošetrenia a chirurgické zákroky prijíma aj pacientov zo zahraničia. Nemocnica ako jediná svojho druhu poskytuje aj dlhodobú hospitalizáciu chronicky chorých a ďalšiu starostlivosť vrátane fyzioterapie a rehabilitácie. Najčastejšími zvieracími pacientmi sú mačky, psy a drobné cicavce, zajace, fretky, ale aj exotické vtáky či hady. Nemocnica neposkytuje služby pre veľké zvieratá, ale veterinárni špecialisti z ortopédie, stomatológie či oftalmológie a iných špecializácií poskytujú svoje odborné služby pre tieto veľké druhy zvierat priamo tam, kde žijú. Pre študentov je univerzitná veterinárna nemocnica dôležitou súčasťou štúdia. Absolvujú v nej povinné stáže a praxe na oddelení chirurgie, ortopédie, rentgenológie a reprodukcie, aj na oddelení vnútorných chorôb.
Navštevujú aj kliniku malých zvierat a kliniku vtákov, exotických a voľne žijúcich zvierat. Okrem povinných hodín, študenti aj na praktických cvičeniach absolvujú blokovú výučbu na klinikách. Nemocnica má špičkové vybavenie. Liečia tu všetko, najviac prípadov ale tvoria úrazy a z nich vyplývajúce ortopedické problémy. Je to naozaj veľmi široké spektrum, veľmi podobné humánnej medicíne. Súčasná veterinárna medicína sa výrazne líši od tej, ktorú poznali zakladatelia Vysokej školy veterinárskej v Košiciach pred vyše 70 rokmi. Prioritná orientácia na veľké hospodárske zvieratá sa dnes zmenila smerom ku zvieratám spoločenským a tento posun je výrazný. Ovplyvnili ho zmeny v spoločnosti, pokrok vedy, zmeny v životnom štýle, ale aj výrazný progres v prístrojovom vybavení. Nesmierne dôležití sú pri tom všetkom stále ľudia. Odborníci vo veterinárnej medicíne, ktorí sa musia neustále vzdelávať, aby udržali krok so svetovými trendmi. Ak chcú pôsobiť na najvyššej úrovni, musia pravidelne absolvovať špecializačné kurzy na špičkových pracoviskách v Európe či Spojených štátoch amerických. To, že Univerzita veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach patrí medzi najlepšie európske vzdelávacie inštitúcie v odbore a má rozsiahle medzinárodné kontakty, dáva našim študentom veľmi dobrú štartovaciu pozíciu pre ďalší rast a profesionálne napredovanie. Prednosťou univerzity je, že poskytuje študentom veterinárnej medicíny možnosť odskúšať si novonadobudnuté vedomosti v praxi okamžite. Nielen v nemocnici, na klinikách, ale aj v školskom poľnohospodárskom podniku v Zemplínskej Teplici a v účelovom zariadení pre chov a choroby zvery, rýb a včiel v Rozhanovciach. V obidvoch účelových zariadeniach môžu pracovať so živými zvieratami, sledovať ich správanie v reálnych podmienkach, pracovať na výskumných úlohách, ale napríklad aj zachraňovať zranené jedince a vracať ich do voľnej prírody. Študijný program Hygiena potravín sa študuje ako spojený prvý a druhý stupeň vysokoškolského vzdelávania. Študuje sa v dennej forme počas 6 rokov. Končí sa získaním titulu MVDR, doktor veterinárnej medicíny. Absolventi osvojuje biologické zákony živej prírody vo vzťahu k poľnohospodárskej výrobe, zoznamuje sa s chemickým zložením živej hmoty, jej vlastnosťami a prejavmi, biochemickými procesmi, fyziológiou orgánov a sústav a s odlišnosťami jednotlivých druhov zvierat. Súčasťou štúdia je široký okruh potravinárskych disciplín, ako je všeobecná hygiena a potravinárska technika, potravinárska mikrobiológia, hygiena rastlinných potravín a prísad, hygiena a technológia druhotných surovín, hygiena a technológia mesa, mlieka, hydiny, vajec, rýb, prehliadka jatočných zvierat, veterinárno-hygienický dozor a správna výživa ľudí. Absolvent získava vedomosti, zručnosti a prípravu v predmetoch klinických, infekčných a inváznych. Vie využívať informácie o zdraví, analyzovať rizika v celom reťazci od prvovýroby až po konzumenta, operatívne riešiť problémy v nadväznosti na environmentálne faktory a epizootologickú ako aj epidemiologickú situáciu. V potravinovom reťazci je orientovaný na potravinovú bezpečnosť, bude schopný ovládať monitorovanie, prevenciu, nápravné opatrenia a celý manažment rizík vo výrobnom procese potravín. Študenti si upevňujú teoretické vedomosti a zručnosti počas odbornej praxe v potravinárskom priemysle, štátnych veterinárnych ústavoch, súkromných laboratóriách zameraných na vyšetrovanie potravín i v súkromných ambulanciách. V štúdiu vítame profesora Slavomíra Marcinčáka, vedúceho katedry hygieny, technológie a zdravotnej bezpečnosti potravín. Vítajte v našom improvizovanom štúdiu. Dobrý deň, prajem. Ďakujem pekne. Pán profesor, ja sa vás chcem pýtať na študijný odbor, ktorý sa volá hygiena potravín. Je to študijný odbor, ktorý je 6-ročný. Jeho absolventi
vychádzajú z našej univerzity s titulom doktor veterinárnej medicíny. Takže s akými vedomosťami by mali prísť, čo sa od nich očakáva? Samozrejme, očakáva sa, aby boli dobrí a zdatní v oblastiach, ktoré tu budú študovať, to znamená hlavne biológia a chémia, keďže to je také nosné, čo budú potrebovať zo začiatku. Celý ten študijný program je samozrejme zameraný na veterinárne lekárstvo, ale hlavne práve na tú hygienu potravín, ktorá je takisto súčasť kurikula vitae veterinárneho lekára, čiže je potrebná hlavne pre kontrolu potravín v obchodnej sieti, respektíve celého reťazca od prvovýroby až po obchodnú sieť. Čiže študent, ktorý sa uchádza o štúdium tohto programu, bude robiť aj prijímacie skúšky. Mal by mať teda vedomosti z biológie, z chémie v rozsahu gymnáziálneho štúdia, alebo by sa tomu mal aj trošku viacej venovať? Myslím, že rozsah gymnáziálneho štúdia, biológia, chémie by mal postačovať. Tu takisto je dôležité, ako pre všeobecné veterinárne lekárstvo je dôležitá hlavne tá biológia, keďže tá klinika zvierat je takisto veľmi dôležitá súčasť a samozrejme takisto, keďže budeme v ďalších ročníkoch, v tých vyšších ročníkoch sa zaoberať aj potravinami, čiže aj tá chémia potravín je takisto dôležitá. Čiže jeden aj druhý predmet sú určite dôležité pre štúdium na našej univerzite. Na začiatku študent prejde aj celým tým procesom, keď sa vlastne dozvie všetky informácie o zvieratách. Teda doslova až na kostičky si ich rozpitvá a tak ako veterinárny lekár, ktorý bude neskôr operovať, liečiť zvieratá, aj on ich bude dokonale poznať? Áno, samozrejme, to štúdium je veterinárske. Čiže to gro a ten základ, hlavne tú veterinárnu činnosť hospodárskych zvierat a hydiny, ten študent absolvuje skoro v plnom rozsahu a v tých vyšších ročníkoch je to zamerané už potom na tú samotnú hygienu potravy. Asi je to nevyhnutné kvôli tomu, že keď chce potom sa venovať hygiene potravín, musí naozaj vedieť, kde ten proces začína. Poznať teda dokonale zvieratá, aby zvieratá mohli byť zdravé a zdravé zviera potom vyprodukovať aj zdravú potravinu. Je to tak? Samozrejme, ale je to vždy dôležité. Či už samotná prevencia v chovoch, či už samotné zaobchádzanie so zvieratami, welfare zvierat nám zabezpečuje alebo mali by zabezpečiť aj zdravšie alebo zdravé potraviny. Je asi veľmi dôležité, aby každý študent vedel, ako to zviera má vyzerať a v akých podmienkach priaznivých má vyrastať, aby z neho potom bola dobrá potravina. Vie si niekde vyskúšať aj v škole, ja neviem, ako sa majú chovať ovce, dojiť ovce, ako sa potom z toho ovčieho mlieka vyrobí syr a brindza? Samozrejme, v podstate všetky tieto procesy, ako ste vymenovali, náš študent si aj prakticky vyskúša. Máme vlastné družstvo, kde vlastne celý ten chov vedia ako si aj prezrieť, prakticky vykonávajú činnosti, ktoré sú dôležité. Začíname dojením, začíname chovom zvierat. Takisto následne potom vo vyšších ročníkoch celý proces technológie výroby potravín, hygieny potravín, bezpečnosti potravín aplikujú priamo v našich praktických cvičeniach, ktoré tu máme, či už na produkciu mlieka, alebo na produkciu mesa. Takže celý ten proces vedia nielen prakticky, ale aj nielen teoreticky, ale prakticky si vyskúšať, čiže majú priamy styk takto s technológiou a s hygienou potravín. Kde sa potom môže uplatniť takýto doktor veterinárnej medicíny, ktorý ukončí odbor hygiena potravín? No, dovolím si tvrdiť, že uplatnenie je veľmi veľké, nakoľko samozrejme môže byť súkromným veterinárnym lekárom so zameraním hlavne na tie hospodárske zvieratá. Veľmi vysoká uplatniteľnosť je v štátnej správe, hlavne pri kontrole potravín, či už v prvovýrobe, vo výrobe, v obchodnej sieti a preprave a skladovaní potravín. Samozrejme, uplatniteľnosť je aj v potravinárskej sfére, priamo v súkromnej sfére, nakoľko naši študenti sú vysoko hodnotení a veľmi dôležití z pohľadu kontroly hygieny potravín v samotných prevádzkach. Vedia riadiť technológiu, vedia riadiť výrobný podnik a samozrejme zabezpečovať tú hygienu potravín v rámci výrobných prevádzok. Takisto sú veľmi cenení a žiadaní aj v obchodnej sieti, nakoľko hygiena potravín, respektíve hygiena predaja potravín je veľmi dôležitá, čiže aj tam sú žiadaní. Samozrejme, takisto v auditorských firmách, ktoré riešia
kvalitu potravín a bezpečnosť potravín. No a v neposlednom rade aj napríklad ako zamestnanci, dáme tomu, učitelia na školách, stredných školách, odborných školách. Takže tá uplatniteľnosť je veľmi veľká. Hovorili ste o možnostiach, ktoré sú v škole, v laboratóriách, na klinických pracoviskách, ktoré tu sú. Ale je tu spojenie univerzity aj s praxou? Váš študijný program napríklad spolupracuje s nejakými veľkými potravinárskymi firmami, ktoré tu pôsobia? Áno, samozrejme. Pravidelne študenti navštevujú výrobné prevádzky, pretože to je veľmi dôležitá súčasť našej výuky. Či už chodia priamo do nejakých mesových závodov, do mliekarenských prevádzok, spomeniem Agromilk Saby, Sabinové, Mekom Humene, mesové prevádzky, ktoré sú v Košiciach. Takže naozaj to je veľmi dôležité. Samozrejme, každý jeden študent počas výuky minimálne dvakrát po 2 týždne navštívi alebo vykonáva prax priamo v prevádzke, čo je veľmi dôležité. Samozrejme, keďže študenti veľmi často končia ako zamestnanci štátnej veterinárnej správy, čiže aj tú činnosť praxovú vykonávajú práve aj na štátnej veterinárnej a potravinovej správe a taktiež v štátnom veterinárnom a potravinovom ústave. Ak by sme teda mali pozvať študentov, stredoškolákov, ktorí nás teraz sledujú, tak na čo by ste ich nalákali? Čo by ste im odporúčali? No, myslím si, že to je veľmi zaujímavé štúdium. Štúdium, ktoré sa zaujíma veľmi dôležitou témou, a to je hygiena potravín, bezpečnosť potravín. Myslím, že dnes je to, aj poviem to takto, že aj trendové. A takisto, čo je zaujímavé, je to veľmi uplatniteľné povolanie, nakoľko ten rozsah alebo možnosti uplatnenia v praxi sú veľmi veľké. Či už súkromný veterinárny lekár, či už v štátnej správe, či už ako technológ a veľmi žiadaný technológ v súkromnej sfére, takže naozaj tých možností je veľmi veľa. S profesorom Slavomírom Marcinčákom sa určite stretnete, ak si vyberiete štúdium programu Hygiena potravín. Určite sa o ňom dozviete viac aj prostredníctvom našich obrázkov. Ďakujem veľmi pekne. A ja ďakujem za pozvanie a prajem pekný deň a pozývam na všetkých budúcich študentov k nám na univerzitu. Súčasťou štúdia na Univerzite veterinárskeho lekárstva a farmácie je široký okruh potravinárskych disciplín, ako je všeobecná hygiena a potravinárska technika, potravinárska mikrobiológia, hygiena rastlinných potravín a prísad, hygiena a technológia druhotných surovín, hygiena a technológia mäsa, mlieka, prehliadka jatočných zvierat, hygiena a technológia hydiny, vajec, rýb a zveriny. Prioritou je príprava a získavanie vedomostí a informácií o zdraví, schopnosť analyzovať rizika v celom reťazci od prvovýroby až po konzumenta, vedieť operatívne riešiť problémy v nadväznosti na epizootologickú ako aj epidemiologickú situáciu. V potravinovom reťazci je orientovaný na potravinovú bezpečnosť, ale aj kvalitu v celom výrobnom procese potravín. Súčasťou výučby sú aj technológie zneškodňovania odpadov a ochrana a tvorba životného prostredia. Študenti majú vytvorené priestorové aj technologické podmienky priamo v areáli univerzity, ale zúčastňujú sa aj na praktickej výučbe formou exkurzií do potravinárskych podnikov. Využívame laboratória a špeciálne cvičebne na spracovanie mäsa a na výrobu mäsových výrobkov, spracovanie mlieka a výrobu mliečnych výrobkov. Máme aj vlastnú gastronomickú cvičebňu. Vďaka dlhoročným dobrým kontaktom vieme sprostredkovať študentom praktickú výučbu v prevádzkach na výrobu potravín, tak živočíšneho ako aj rastlinného pôvodu. Veľmi úzko spolupracujeme s najväčšími producentmi potravín na Slovensku, ako sú Tauris Rimavská Sobota, Mekom Humenné, Podtatranská hydina Kežmarok, Milk Agro Saminov, Veľ Michalovce, ale aj s malými regionálnymi výrobcami. Cieľom týchto cvičení je nácvik úkonov potrebných pre výkon zdravotnej prehliadky jatočných zvierat, vrátane hydiny a rýb, opracovania jatočných tiel, spracovania mesa, hydiny, rýb, mlieka a výroba mäsových a mliečnych výrobkov. Naše špecializované cvičebne sú vybavené kompletnou modernou technológiou, ktorá umožňuje študentom prakticky si vyskúšať postupy pri výrobe celého sortimentu mäsových a mliečnych výrobkov, vrátane domácich špecialít a spoznávať tradičné postupy ich výroby.
Súčasťou výučby je aj hodnotenie hygienických požiadaviek vo výrobných priestoroch v rámci správnej výrobnej praxe a využívania systému analýzy rizika a stanovení kritických kontrolných bodov v súlade s aktuálnymi právnymi predpismi. Študijný program Farmácia sa študuje ako spojený prvý a druhý stupeň vysokoškolského vzdelávania v dennej forme počas 5 rokov. Štúdium sa končí získaním titulu magister. Študijný program Farmácia je formovaný ako zdravotnícky odbor, vedecky a prakticky zameraný na výchovu a výučbu odborníkov pre odbor farmácie, spočívajúci vo výskume a kontrole liečiv a liekov. Prioritne je zameraný na ich výrobu, kontrolu ich akosti, distribúciu, na získavanie, skladovanie a využitie dokladov v tomto odvetví v minulosti i v súčasnosti. Cieľom je získavanie liečiv, ich pretváranie na lieky a vydávanie v čase potreby v potrebnom množstve a v predpísanej akosti tak, aby mohli splniť svoju preventívnu, diagnostickú, respektíve terapeutickú úlohu. Farmaceuti sú súčasťou tímu zdravotnej starostlivosti o človeka a zvieratá, aktívne prispievajú k systému individuálnej zdravotnej starostlivosti o pacienta. Majú znalosti, vedomosti a praktické zručnosti v chemických, biologických, medicínskych a hlavne farmaceutických disciplínach. Získajú vedomosti o účinkoch liečiv v živých organizmoch, o ich metabolizme, biodegradácii a vylučovaní, o ich nežiaducich účinkoch na organizmus i životné prostredie, o ich reziduách a vplyve na kvalitu potravín, o rezistencii a návyku na používané liečivá. Sú schopní efektívne vyhodnotiť vedecké údaje o liekoch a liečivách, vedia exaktne podať informácie o účinkoch liekov laickej verejnosti. Uplatnia sa v lekárnictve, nemocničných a medicínskych centrách, vo farmaceutickom priemysle, v školstve, v komerčnej sfére aj pri kontrole liečiv. O študijnom programe Farmácia sa rozprávame s profesorom doktorom Jaroslavom Legátom, vedúcim katedry farmakológie a toxikológie na Univerzite veterinárskeho lekárstva a farmácie. Pán profesor, vítajte. Ďakujem. My sa dnes prihovárame študentom, ktorých sme nemohli osobne pozvať k nám na univerzitu, aby videli, ako sa tu dá študovať farmácia. Preto by sme im mali povedať niečo o tom, aké sú ich možnosti, čo všetko sa tu môžu dozvedieť a kde sa potom môžu uplatniť. Bratislava a Košice sú dve slovenské mesta, kde sa farmácia dá študovať. Je toto štúdium tu na východe Slovenska niečím špecifické? Narážam teda na to, že študijný program je na Univerzite veterinárskeho lekárstva a mnohí si možno myslia, že sa tu študuje veterinárna farmácia, ale asi to tak nie je. No, študijný program farmácia je regulované štúdium, to znamená, že tak, ako sa študuje v Bratislave, v Brne alebo v Hradci, tak tie isté podmienky sú aj v Košiciach, teda našej univerzite. To znamená, že regulované povolanie, že to je zdravotnícke povolanie a môžem odpovedať na to len tak, že liek je iba jeden. To je jedno, či je pri človeka alebo pre zviera, liek je jeden, farmácia je iba jedna. Štúdium farmácie má historické korenie. Korenie už v stredoveku, kedy sa študovala farmácia formou, dá sa povedať, takého štúdia cez učňa, cez majstrov, čiže to boli štúdium, ktoré ten učeň, ktorý sa v tom čase volal Tyro, musel zvládnuť. Zvládol tam čas teoretickú, čas praktickú, keď mal skúšku tú majstrovskú. Čiže to bolo majstrovské, teda skúška končila jeho, dá sa povedať, možnosťou už potom pracovať ako farmaceuta. Toto štúdium, alebo táto forma štúdia je historická, to znamená, že je tam praktická časť, je tam teoretická časť, to dodnes je zachované,
tom je to čaro farmácie, že máme tu teoretické vedomosti, to znamená, študujeme tu na našej univerzite a v 5. ročníku máme možnosť, potom musia študenti mať kontinuálnu prax 5-mesačnú, predtým 1-mesačnú, že dohromady majú 6-mesačnú prax. A to je čaro, že tí študenti vlastne sa učia v praxi. To znamená, v stredoveku to bolo ars farmaceutika, znamená umenie farmaceuta. A dnes je to samozrejme to isté, akurát, že, to, že naši študenti sú farmaceuti, nie lekárnici sú farmaceuti, ktorí môžu samozrejme vykonávať zdravotnícku lekárnickú prax. Čo som k tomu chcel ešte povedať, že uplatnenie našho absolventa je skoro 100%. Naši študenti sa jednoducho uplatnia v lekárniach. Hneď po ukončení je to zdravotnícke povolanie, je to nie zamestnanie, je to povolanie a naši študenti, môžeme skonštatovať, sú bližšie k našim rodinám, to znamená, ak sa hovorí Bratislava, Košice, takže väčšina študentov je od Stredoslovenska až na východ, to znamená, sú bližšie k rodinám a môžu teda spokojnejšie študovať. To je môj pohľad. A študenti, ktorí prichádzajú, určite nejaké vedomosti majú, ale v čom by mali mať trošku viacej? Čo by ich malo zaujímať? Ktoré predmety sú také kľúčové pri štúdiu farmácie? Farmácia je to medicínske vzdelanie. Je to súčasť medicínskeho vzdelania. To znamená, že v rámci tohto vzdelania je treba mať dobré znalosti v oblasti chémie, všetkých typov chémie a v oblasti biológie a ostatných týchto biologických disciplín. Samozrejme, na konci toho všetkého sú medicínske, ale základom je chémia a biológia. To znamená, že aj z toho sa treba nejako pripraviť, ale myslím si, že je veľa študentov šikovných, ktorých biológiu a chémiu majú radi, takže majú možnosť uplatnenia. Študenti, ktorí sú tu v Košiciach na študijnom programe farmácia, sa nielen učia, ale už počas štúdia vlastne ukazujú, že naozaj sú zdatní farmaceuti, pretože sa zapájajú do mnohých aktivít aj prostredníctvom klubu farmaceutov. A aj teraz v týchto náročných covidových časoch mnohí z nich pomáhali a praxovali v lekárniach. Urobili vám radosť týmto svojim krokom? Áno, veľmi sme radi, že naši študenti sa zapájajú do týchto činností, to znamená mimoškolských činností. Naši študenti sa nielen zapájajú do klubu košických farmaceutov, ale sa zapájajú aj do iných činností, ako je napríklad švočka, alebo študentská vedecká odborná činnosť a iné aktivity. A vidieť to, že naši absolventi nie majú uplatnenie len na Slovensku. Je veľa našich absolventov, ktorí sú v zahraničí. Máme absolventov, ktorí pôsobia v Japonsku, ktorí pôsobia v rámci európskych štátov, čiže sú mimo, v rámci EÚ. Takže v rámci toho, že je to regulované povolanie, proste náš farmaceut môže praxovať, môže vytvárať svoj, a teda môže už byť zamestnaný v rámci Európskej únie z toho dôvodu, že v rámci Európskej únie to regulované povolanie má rovnaké podmienky, je iba 6 regulovaných povolaní, rovnaké podmienky, či je to v Nemecku, Rakúsku alebo u nás štúdia, okrem jazyka samozrejme. Čiže diplom, ktorý náš študent dostane, ho oprávňuje potom pôsobiť aj v krajinách Európskej únie. Nie len krajinách Európskej únie, ja som spomínal aj v krajinách tretieho sveta. To znamená, že sa uplatnia hoci kde, sú aj naši absolventi v Japonsku, jak som spomínal, aj v iných krajinách ako Európska únia. Ak by sme teraz mali osloviť tých, ktorí sledujú naše vysielanie a rozhodujú sa, či si podať prihlášku na farmáciu do Košíc, čo by ste im odporúčali? Aby našli odvahu? To nie je odvaha. To je, vlastne ja vám poviem, je to veľmi krásne a veľmi, dá sa povedať, veľmi sofistikované štúdium. Je to zdravotnícky odbor, je to nie zamestnanie, je to poslanie. Kto tak cíti, aby túto svoje poslanie potom vykonal v lekárniach alebo potom aj vo farmaceutickom výskume, ja to vrele odporúčam. Je to naozaj krásne povolanie, krásne štúdium. Štúdium, ktoré je v prvej časti samozrejme trošku ťažké, je to teória, ale potom je to krásna možnosť praxovať v lekárniach, teda v tých lekárniach, ktoré sú pre vzdelávacie účely vybrané a potom samozrejme uplatniť sa v praxi. Ja myslím, že tam je 100% uplatnenie, preto je tu šanca, je tu možnosti, je tu podpora zdravotníctva.
vieme, aká je situácia. Myslím si, že vrelo odporúčam, aby naši študenti, alebo tí naši budúci študenti k nám prišli. S profesorom doktorom Jaroslavom Legátom sa určite stretnete, ak si vyberiete štúdium farmácie na Univerzite veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach. Možno vás raz bude aj skúšať a budete vedieť, že to bol ten pán, ktorý vás presvedčil, aby ste si podali prihlášku na našu školu. Pán profesor, veľmi pekne ďakujem. A ja a všetky pozdravujem. Ďakujem. Lekáreň je zdravotnícke zariadenie poskytujúce lekárenskú starostlivosť. Pacienti, ktorí potrebujú poradiť so svojimi zdravotnými problémami alebo si prichádzajú do lekárne vybrať svoje lieky, tak vstupujú do miestnosti s názvom oficína, ktorej súčasťou je čakací priestor pre pacientov a priestor na dôverný rozhovor s pacientom. V oficíne sa nachádza aj pracovný pult, ktorý farmaceutickým slangom nazývame tara. Za tarou stojí farmaceut, vysokoškolsky vzdelaný zdravotnícky pracovník alebo farmaceutický laborant, stredoškolsky vzdelaný zdravotnícky pracovník. Laborant nemôže vydávať lieky viazané na lekársky predpis. Títo zdravotnícky pracovníci poskytujú pre pacientov lekárenskú starostlivosť v súlade s najnovšími poznatkami vedy a techniky. Lekárenská starostlivosť za tarou zahŕňa aj zabezpečovanie, uchovávanie, prípravu, kontrolu a výdaj liekov. Proces objednávania, preberania a kontroly lekárenského sortimentu od veľkodistribútorov liekov je každodennou súčasťou života v lekárni. Na základe dodacích listov alebo faktúr dochádza aj k prijatiu sortimentu do lekárenského elektronického systému. V lekárni sa zabezpečuje presné označenie aj prostredníctvom ceny liekov, zdravotníckych pomôcok alebo dietetických potravín. Poslaním farmaceutov je tiež vykonávanie biochemických vyšetrení, napríklad meranie glukózy v krvi a fyzikálnych vyšetrení, napríklad meranie tlaku krvi. Tie sú zamerané na primárnu prevenciu a sledovanie účinnosti a bezpečnosti farmakoterapie, ktoré si nevyžadujú ďalšie laboratórne spracovanie. V špeciálne uspôsobenej miestnosti v tzv. Laboratóriu sa zhotovujú aj individuálne pripravované lieky v rôznych liekových formách na vonkajšie ako aj vnútorné použitie, napríklad roztoky, emulzie, masti, krémy, pasty, čapíky či kapsuly. Kapsuly predstavujú typ delených práškov, nachádzajúcich sa v obale z tvrdej želatíny. Výhodou týchto individuálne pripravovaných liekov je možnosť špecifického prispôsobenia dávkovania šitého na mieru pacienta. Najviac sa využíva v pediatrii a dermatológii, ale je to aj náhrada za dočasne nedostupné, hromadne vyrábané lieky. Aj z tohto dôvodu majú individuálne pripravované lieky významné postavenie v lekárenskej starostlivosti. Pri výdaji liekov sa pacienti spoliehajú na farmaceutov, podávajúcich odborné informácie a rady o liekoch, zdravotníckych pomôckach a dietetických potravinách, ktoré sú potrebné na kvalitné poskytovanie zdravotnej starostlivosti podľa bezpečnej a racionálnej liekovej terapie. Ako deti ste určite pri vysokej teplote dostali čapík. Čapíky sa aplikujú rektálne a sú jednou z mnohých liekových foriem, ktoré sa používajú v medicíne. Využívajú sa na lokálnu liečbu, ale aj na systémovú liečbu, hlavne vtedy, ak pacient nie je schopný prijímať lieky perorálnou cestou, ústami a nie je žiaduce zaťažovať ho injekciou. Aplikujú sa preto hlavne pediatrickým pacientom, ale aj tým, ktorí zvracajú alebo majú problémy s prehltaním. Čapíky je možné vyrábať lisovaním, v podmienkach lekárni sa využíva odlievanie čapíkov do foriem. Na prípravu čapíkov v lekárni potrebujeme presné laboratórne váhy, nerezové alebo plastové čapíkové formy, lyžičku, špachtľu, stierku, roztieračku s roztieradlom a vodný kúpeľ, na ktorom budeme ohrievať čapíkový základ. Pri príprave čapíkov sa používajú čapíkové základy, ktoré doplňajú objem čapíku a dávajú mu vhodné vlastnosti na aplikáciu, to znamená pevnú formu pri izbovej teplote a topenie pri telesnej teplote. Najčastejšie sa používa kakaový olej alebo stužený tuk. Najprv musíme urobiť presný výpočet jednotlivých zložiek a navážiť suroviny do samostatných roztieračiek. Potom si na vodnom kúpeli roztopíme stužený tuk.
Paracetamol si pomocou roztieradla zhomogenizujeme. K jemnému prášku paracetamolu postupne prilejeme roztavený stúžený tuk a opäť celú zmes zhomogenizujeme. Zmes potom odlievame do formy. Po odliatí sa čapíky nechajú vychladnúť, formu potom otvoríme a máme hotové finálne čapíky. Najčastejšie používanou liekovou formou vo farmácii sú tablety. Tvoria takmer 95% všetkých liekov, ktoré sa spotrebujú. Tablety sa vyrábajú lisovaním. Na univerzite máme rotačný lis, ktorý je schopný vylisovať 4500 až 20 000 tabliet za hodinu. Pri lisovaní môže pôsobiť silou rovnajúcou sa pôsobeniu 5 tón. Pri výrobe tabliet je kľúčové, aby každá tableta obsahovala deklarované množstvo liečiva. Väčšie množstvo by pôsobilo toxicky a menším množstvom by sme nedosahovali terapeutické hladiny liečiva v organizme. Je potrebné si v tomto smere uvedomiť, že tablety môžu obsahovať veľmi malé množstva liečiva, rovnajúce sa hmotnosti zrnka piesku. Procesy vo farmaceutickej výrobe musia zabezpečiť, aby každá tableta, opúšťajúca výrobu, obsahovala práve jedno takéto zrnko, čo je veľmi náročné. V rámci formulácie tabliet sa sledujú aj ďalšie ich parametre, ako je pevnosť, odolnosť voči oderu, rozpad v gastrointestinálnom trakte a dizolúcia liečiva z tablety, ktorá môže byť modifikovaná, čím sme schopní riadiť absorpciu liečiva do organizmu. Na katedre farmaceutickej technológie, farmakognózie a botaniky sa okrem iného venujeme práve formulácii liekových foriem, tak aby spĺňali požadované vlastnosti pre bezpečné a účinné podanie. Študijný program kinológia sa študuje v prvom stupni vysokoškolského vzdelávania v dennej forme počas 3 rokov, v externej počas 4 rokov. Štúdium sa končí získaním titulu bakalár. Výučba je zameraná na odborné činnosti spojené so služobnou, spoločenskou a poľovníckou kinológiou v profesionálnej, záujmovej, ale aj sociálno-spoločenskej sfére. V prvom roku štúdia získava študent teoretické a praktické vedomosti o biologických zákonoch živých organizmov vo vzťahu k prírode. Získava vedomosti z oblasti biológie a základov ekológie, etológie, základov morfológie a fyziológie, etiky, chovu psov, genetiky a plemenitby psov, výživy a dietetiky. Štúdium je doplnené o výučby estetiky, anglickú a latinskú terminológiu. Od 2. a 3. roku štúdia študent získava vedomosti o chorobách psov a chorobách spoločných pre človeka a zvieratá a ich využití v prevencii a ochrane zdravia človeka, čím môže prispieť k zníženiu výskytu zoonóz v ľudskej populácii a zlepšeniu epidemiologickej situácie. Preto sú súčasťou výučby aj základy mikrobiológie a imunológie, parazitológia, hygiena chovu psov, epizootológia a infekčné choroby psov, ale aj klinická propedeutika a vnútorné choroby psov. Absolvovanie základov odborných predmetov, ako je chirurgia a ortopédia, andrológia, gynekológia a pôrodníctvo, výrazne rozširuje možnosti jeho uplatnenia v praxi. Neoddeliteľnou profilujúcou súčasťou štúdia sú priame kinologické poznatky, ktoré získava absolvovaním štúdijných predmetov, ako je výcvik a výkon psov, posudzovanie exteriéru, špeciálny výcvik psov i kozmetická úprava. Jedným z najzaujímavejších študijných programov, ktoré sa dajú študovať na Univerzite veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach, je určite kinológia. O tomto študijnom programe sa budem teraz rozprávať s vedúcim katedry chovu a chorôb zverí, rýb a včiel, ekológie a kinológie, docentom doktorom Petrom Lázárom. Vitajte u nás v našom malom improvizovanom štúdiu. Kinológia je určite veľmi zaujímavý odbor, študijný program. Je to program, ktorý je určený mladým ľuďom, ktorí musia mať svojho psa, s ktorým prídu a s ktorým budú študovať tento odbor na našej univerzite? Ani nie celkom. V
prvom rade treba povedať, že vzťah ku kinológii sa robí cez vzťah ku tomu zvieraťu, cez toho psa. Nie všetci sú majitelia alebo chovatelia po myšom stupni psov, ale jednoducho ten vzťah ku psom už predpokladáme, že majú títo ľudia vybudovaní. Tento odbor sa nedá študovať bez toho, že by tam nejaká afinita ku psíkom absentovala. Vzťah človek a pes v tomto študijnom programe je dovedený naozaj do detailov. Študent, ktorý sa pustí do tohto bakalárskeho štúdia, čo všetko sa dozvie v tých prvých rokoch? Čo je obsahom tej teoretickej časti? Stretáva sa s psom, s jeho anatómiou, so všetkými vlastnosťami, ktoré pes má? Študuje teda úplne od tých teoretických základov v prvej časti? Áno, rozhodne. Treba však podotknúť, že tento študijný program, keď bol pred rokmi založený a s touto myšlienkou prišiel dnes už nebohý profesor Kozák, tak aj to zameranie alebo obsahová náplň bola trošku iná, aká je v súčasnosti. Je to veľmi unikátny študijný program v rámci Európy. Boli sme prví, ktorí sme ho zaviedli. A tým, že vznikol na pôde univerzity veterinárskej, tak je prirodzené, že aj tie disciplíny viacej inklinovali k disciplínám, ktoré sme učili vo Všeobecnom veterinárskom lekárstve. Postupom rokov došlo k modifikácii a treba povedať, že dnes už daný študijný program prevažujú tie rízo kinologické záležitosti týkajúce sa otázok výcviku psov, chovu psov a tá zdravotná zložka, ktorá je tam takisto výrazná, je oproti tým počiatkom študijného programu pred rokmi trošku v úzadi alebo potlačená. Kinológia je odbor, ktorý je pomerne široký, pretože kinológia môže byť policajná, môže byť poľovnícka, môže byť záchranárska. Všetkým týmto druhom alebo odvetviam sa v tomto študijnom programe venujete? Snažíme sa. Je to, tak ako ste spomenuli, veľmi široké spektrum aktivít. Kinológia má obrovský záber. Obrovský záber aj v rámci kinológie sú už vysoko špecializovaní kinológovia. Nie je tu počas tých troch rokov do detailov všetky tieto záležitosti postihnúť, ale v každom prípade chceme, aby ten absolvent študijného programu mal prehľad o tom, čo všetko kinológia poskytuje. Má študent dostatok príležitosti na to, aby so psom absolvoval rôzne druhy výcviku, praktické ukážky, má na to škola priestory, má na to praktické možnosti? Samozrejme, nechceme, aby študijný program bol učený len v tej teoretickej rovine. Je ideálne, keď ten študent je vlastníkom psa, alebo majú doma psa, alebo má možnosť tú praktickú časť výchovy, výcviku, eventuálne chovu, realizovať sám, pretože tie svoje nadobudnuté vedomosti si takýmto spôsobom výrazne utvrdí. Ale škola robí maximum preto, aby sme aj tým študentom, ktorí takéto možnosti v tom domácom zázemí nemajú, aby sme im ten praktický aspekt celého tohto predviedli. Takže môžu so svojím psom alebo so psom, s ktorým pracujú, absolvovať výcvik v nejakých priestoroch, ktoré škola má vo svojom vlastnom areáli? Áno, škola má areál, má kotierce, kde môže študent svojho psa mať počas pobytu na internátoch v týchto kotiercoch. A treba povedať, že stalo sa nám to už neraz v minulosti, že objavia sa medzi študentami skutoční už veľmi vyspelí kinológovia, tí, ktorí, pre ktorých je to vyslovene srdcová záležitosť a dokonca mnohí už majú dosiahnuté výrazné úspechy na poli výcviku alebo výstavníctva. A my týchto ľudí podchytávame takým spôsobom, že v rámci praktických cvičení nám robia ukážky so svojimi zverencami. Alebo dokonca sme už mali prípady, že viedli špecializované prednášky, pretože skutočne boli oblasti, ktorých prečili aj toho pedagóga. Je určite zaujímavé sledovať prácu človeka a psa.
My máme spoluprácu aj s policajným zborom. Určite aj vy prichádzate do kontaktu s mnohými poľovníkmi, so záchranármi, ktorí psa používajú pri výkone svojej služby. Je záujem o takúto prácu a dostávajú sa naši absolventi aj do nejakých medzinárodných tímov alebo do skupín ľudí, o ktorých naozaj je počuť a môžeme tak hrdo povedať, že áno, toto sú naši absolventi a dosahujú ako kinológovia špičkové výsledky? Áno. Zaiste pre uchádzačov štúdiu je známe, že tento študijný program sa dá študovať v externej aj v internej forme alebo v dennej forme. Medzi študentmi v externej forme práve prevažujú ľudia, ktorí už s kinológiou profesne do styku prichádzajú. Či už sú to policajti, vojaci, ale aj v rôznych záchranných zložkách. A títo ľudia už skutočne, nechcem povedať, že sú hotoví, ale v určitých oblastiach sú na veľmi dobrej úrovni. Takže iná je trošku záležitosť v dennej forme, kde sú v podstate mladí ľudia, zväčša maturanti, ktorí ešte aj na ten študijný program, keď prídu študovať, nie vždycky sú rozhodnutí, čo budú v svojom budúcom profesnom živote podnikať. A tá kinológia im dáva určité alternatívy. Jednak po úspešnom graduovaní majú titul bakalára, môžu sa venovať tej kinológii, alebo budú pokračovať na druhom stupni, či už u nás, alebo na nejakých iných univerzitách, ktoré im túto kombináciu umožňuje. A tu by som chcel povedať, že my sme škola, ktorá neprodukuje kvanta absolventov svojich študijných programov. Ale tí, ktorí u nás skončia, majú veľmi solidné základy a nemajú problém sa presadiť aj na iných univerzitách. Takže tá možnosť, prečo by sa rozhodli študovať u nás, im dáva možnosti do budúceho uplatnenia na dosť širokej báze. A určite majú možnosti naozaj, ak ten vzťah GUFSOM majú hlboký, rozvíjať aj v klubovej činnosti, pretože máme veľmi dobré kluby, kde túto príležitosť majú. Určite aj to môže byť pre nich inšpiráciou. Práve tak, tak ako hovoríte, presne. Tých klubov máme tu širokú škálu, ale kinologický klub máme v podstate, máme tri rôzne kinologické kluby podľa toho, na ktorú časť kinológie sú tí členovia klubu ako orientovaní. Či už je to klasická záchranárska kinológia, polovnícka kinológia, športová kinológia. Ale máme aj klub, ktorý sa zaoberá uplatnením psov v rôznych kanisterapiách, socializácii, socializujú sa tam rôzne psi s útulkou a poskytujú sa ďalším záujemcom. Takže snažíme sa celú tú škálu ako uplatnenia psov podchytiť. Kedy je pre vás najväčšia radosť, keď idete so psom? V akom okamihu? Na akom mieste? Kde sa cítite ako súčasť, ako nerozlučná dvojica? Ja som kinológ od 10 rokov. Som mal 10 rokov, keď som od otca dostal prvého svojho psa jazvečíka a pes ma sprevádza celý môj život. Som aktívny chovateľ, mám chovnú stanicu desiatky rokov, takže najväčšiu radosť mám z toho, keď pes z môjho odchovu získa nejaké ocenenia, či už na výstavách, alebo na nejakých skúškach sa dobre uplatní, alebo keďže chovám psi polovných plemien, keď ten polovník, ktorý ho používa pri výkone práva polovníka, povie, že je to veľmi dobrý pomocník a je mi vďačný, že toho psa má odo mňa. To je také, si myslím, najväčšie ocenenie chovateľa. Aj vám sa to môže podariť, milí študenti, ak prídete študovať kinológiu na našu univerzitu. Určite sa stretnete s docentom Petrom Lazárom, pretože pri tomto študijnom programe má nezastupiteľné miesto. Takže vám môžeme len odporúčať, vyskúšajte to, podajte si prihlášku a možno zistíte, že život so psom bude pre vás rovnako krásny ako pre pána docenta. Ďakujem vám veľmi pekne.
Na Univerzite veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach pôsobí niekoľko kinologických klubov. Ten najväčší má 40 rokov a patrí medzi najstaršie kluby na univerzite. Združuje členov a čakateľov z radov študentov, ktorí sa aktívne venujú a zaujímajú o športovú kinológiu, zapájajú sa do rôznych súťaží a pripravujú sa aj na skúšky z výkonu. Pravidelné tréningy prebiehajú pod vedením skúsených kinológov. Na tréningy sa využíva kinologický areál pri Hati v rekreačnej oblasti Anička, v ktorého blízkosti sa nachádzajú aj koterce. V nich môžete nájsť nielen typické nemecké ovčiaky, ale aj iné pracovné plemená. V rámci praktickej výučby pre študentov v študijných programoch kinológia, všeobecné veterinárske lekárstvo a hygiena potravín predvádzajú ukážky rôznych metodík výcviku psa pre športovú kinológiu. Zúčastňujú sa na mnohých kinologických podujatiach na Slovensku, ale aj v zahraničí. Členovia klubu každoročne organizujú celoslovenské preteky o pohár rektorky v športovej kinológii a ďalšie akcie. Organizujú semináre, ktorými popularizujú športovú kinológiu medzi študentami a širokou verejnosťou. Členovia klubu sa so psami aktívne zúčastňujú na Dni otvorených dverí, ich ukážky športovej kinológie, poslušnosti a obrany majú vždy veľký úspech. Aj klub poľovníckej kinológie združuje študentov univerzity. Členovia sa so svojimi zverencami zúčastňujú na všetkých spoločných poľovačkách na bažantiu a diviaču zver. Okrem toho sa spolupodieľajú na organizovaní skúšok poľovnej upotrebiteľnosti psov. Pre potreby praktickej výučby disciplíny Výkon a výcvik 3 poľovné psy v študijnom programe Kinológia predvádzajú členovia klubu ukážky práce stavačov, sliedičov, brlohárov a duričov. Členovia klubu každoročne organizujú na strelnici v Nižnej Hutke strelecké preteky v brokovej streľbe aj za účasti pedagógov. Mnoho brigádnických hodín venujú členovia klubu zveľaďovaniu a údržbe psincov v kinologickom areáli za Hornádom. Kinologický klub Darko združuje majiteľov psov rôznych plemien a krížencov z radov študentov aj zamestnancov univerzity. Členovia sa venujú socializácii psov s útulkou a následne získavaniu nových majiteľov alebo záujemcov o adopciu psov s útulkou, karanténnych staníc a ďalších neziskových organizácií. Venujú sa výcviku agility, dog dancingu, obedience, kanisterapii i záchranárstvu. Novinkou je aj akcia UVLEF Handling, ktorú organizujú členovia klubu so zameraním na tréning vystavovania psov na výstavách. Kluby spolupracujú so Slovenskou kinologickou jednotou, Zväzom športovej kinológie a inými kinologickými klubmi a organizáciami. Podľa potreby pravidelne organizujú brigády na údržbu a úpravu kotercového a výcvikového areálu. Študijný program Vzťah človek-zviera a jeho využitie v kanisterapii a hypoterapii sa študuje v prvom stupni vysokoškolského vzdelávania v dennej forme počas 3 rokov, v externej počas 4 rokov. Končí sa získaním titulu bakalár. Študent získa základné znalosti evolučných procesov, spozná princípy domestikácie a kooperácie medzi človekom a domácimi zvieratami, princípy biologických funkcií človeka a zvieraťa, predovšetkým fyziológiu a biológiu správania sa, ale aj historicko-kultúrne pozadie vzťahu človek-zviera či etiku chovu a využívania zvierat. Študent získa prehľad o povahe vzťahov medzi človekom a zvieraťom, ich vzájomnej komunikácii, reči tela, vzoroch reakcie špecifických pre jednotlivé druhy zvierat. Z toho všetkého vyplynú zásady a druhovo špecifické zvláštnosti zaobchádzania so zvieratami. Náplňou štúdia sú aj zvieratá v psychologickej terapii, pedagogike, vývojovej psychológii, medicínskej terapii a profilaxii, hygiena chovu, posúdenie zdravotného stavu, stres u zvierat, kognícia a vedomie u zvierat, teória učenia sa, základné znalosti princípov výcviku u psa a koňa, vrátane rôznych metodických postupov a zvyklostí. Absolvent sa môže uplatniť v oblasti kanisterapie a hypoterapie, v pedagogických zariadeniach, klinikách a rehabilitačných centrách, zariadeniach sociálnych služieb,
na výkon trestu a forenzných resocializačných zariadeniach, zariadeniach pre drogovo závislých, pri vzdelávaní a poradenstve, ale napríklad aj v zoologických záhradách, safari parkoch a podobných zariadeniach pre verejnosť. Na Univerzite veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach sa dá študovať aj program Vzťah človek-zviera a jeho využitie v kanisterapii a hypoterapii. O tomto študijnom programe sa budem rozprávať s profesorkou doktorkou Janou Kotferovou z katedry verejného veterinárskeho lekárstva a welfare zvierat. Pani profesorka, vitajte v našom štúdiu. Dobrý deň. Vzťah človek a zviera, človek, pes, kôň je historicky daný. Asi s týmito zvieratami máme tisícročné vzťahy. Odzrkadľuje sa na tom, ako nás láka tento vzťah. Je veľa ľudí, ktorí si uvedomujú, že k psom a zvieratám máme blízky vzťah a že ho chcú využiť aj ako svoju profesiu, ako svoju prácu. Aká je vaša skúsenosť? No veď vidíme všade okolo seba, že najmä čo sa týka vzťah k spoločenským zvieratám je veľmi vrúcny. Dneska to čítame na sociálnych stránkach, že vlastne ľudia majú mimoriadne kontaktný a aj taký, by som povedala, citový vzťah s zvieratám a najmä spoločenským zvieratám. Takto sa aj odzrkadluje v záujme študentov o študijný program, či už je to kinológia alebo vzťah človek-zviera a jeho využitie v kanisterapii a hypoterapii. Vzťah k zvieratám majú niektorí naši študenti bližší a hlbší, pretože sa sami starajú o zvieratá, majú psy, mačky, ale aj kone. Je treba, keď príde študent so záujmom o tento študijný program, aby mal nejakú osobnú skúsenosť, aby napríklad toho psa mal, aby chodil jazdiť na kone, alebo môže získať úplné základy práve pri štúdiu na univerzite. Mať vlastného psa alebo koňa nie je potrebné, nie je potrebné mať ani skúsenosti, ale samozrejme je to vítané. Je vítané, keď má, by som povedala, taký základný predpoklad je, aby ten budúci študent mal vzťah k zvieratám. To je jedno ku akým, ale v podstate, aby mal vzťah k zvieratám, aby bol citlivý k zvieratám a všetky ostatné znalosti, ktoré sú potrebné, vlastne získa štúdium na našej škole. Študenti majú možnosť sa zapojiť, pokiaľ chce pracovať so psami a bližšie sú mu psi, sa môžu zapojiť do aktivít, ktoré sa týkajú rôznych kinologických klubov, ktoré sú na škole. Takisto máme jazdecký areál, to znamená, študent tam má aj predmet jazdenie. V tomto študijnom programe, o ktorom sa teraz rozprávame, majú predmet hypoterapia, takže vlastne tam sa naučí študent základy práce s koňom. No a pokiaľ je študent aktívny, nájde si dostatok možností, aby získal znalosti, ktoré potrebuje na výkon svojho povolania. Študovať kanisterapiu a hypoterapiu je určite veľmi zaujímavé. Hlavne v tých posledných rokoch sa ukazuje, že mnohým ľuďom môže naozaj pomôcť terapeuticky tento vzťah so zvieraťom. Je záujem z praxe o to, aby boli naozaj vzdelaní a pripravení ľudia takýmito terapeutmi, ktorí pomáhajú zdravotne znevýhodneným alebo ľuďom, ktorí majú duševné poruchy. Je záujem, aby z našej školy odchádzali naozaj takíto pripravení terapeuti? Povedala by som, že v rámci slovenských reálií nie je to úplná novinka, ale ešte stále množstvo ľudí pozerá akoby, alebo s takou nevedomosťou, čo to vlastne kanis a hypoterapia je. Možno na tomto mieste je dobre si najprv vysvetliť, čo to kanisterapia a hypoterapia je. V podstate obe tieto metódy sú alternatívne, môžeme povedať, alebo ani nie alternatívne, alebo skôr pomocné terapeutické metódy, ktoré využívajú vzťah, v tomto prípade medzi koňom a psom a človekom. Čiže kanisterapia a hypoterapia využívajú rôzne formy kontaktu človeka so zvieraťom a jeho pozitívny vplyv na psychickú, fyzickú aj sociálnu pohodu človeka. Takže k otázke, ktoré ste sa pýtali, závisí to, v akej oblasti je.
by som povedala, že poniektorí, napríklad humánni lekári, ešte nemajú dostatok informácií o tejto oblasti a pozerajú na to možno s takou nedôverou, skôr pozerajú na možno nejakú tú hygienickú stránku, čo sa týka vstupu do zdravotníckych zariadení, ale čím ďalej sa tieto metódy dostávajú viac do povedomia a najmä u psychológov, pedagógov sa zdôrazňuje ten pozitívny vplyv zvieraťa na buď pacienta alebo klienta, podľa toho, o kom rozprávame. Vy máte skúsenosti aj z praxe, pracujete vy aj vaši kolegovia s deťmi, ktoré sú zdravotne znevýhodnené. Naozaj vidno vplyv týchto terapií na deti, ale aj na starších ľudí pri kontakte zvieraťa a človeka? Myslím, že každý už aj z vlastnej skúsenosti pozná, že keď uvidí nejaké zviera, tak začne mať povedzme lepšiu náladu, má chuť ho pohľadkať, má chuť s ním manipulovať. A to isté platí aj u zdravotne znevýhodnených. To znamená ľudia, ktorí povedzme sú určitým spôsobom pesimistickí alebo možno nejaký anxietný, v zlej nálade, ten kontakt so zvieraťom, možno pohrať sa so zvieraťom, veľmi pozitívne vplýva na psychickú stránku každého, aj dospelého človeka, starého človeka, dieťaťa. Čo by ste odporúčali záujemcom o toto štúdium, keď rozmýšľajú, či si vybrať kinológiu alebo kanisterapiu a hypoterapiu, aby popremýšľali, či naozaj toto môže byť ich životné smerovanie, čo by si mali uvedomiť a čo by malo byť tým rozhodujúcim, že si vyberú práve túto školu? No určite vzťah zvieratám, bez toho to nejde. Ale povedala by som, že aj vzťah ľuďom. Lebo keď už hovoríme o kanis a hypoterapii, tam o bez toho vzťah k ľuďom, bez toho to nejde. Preto vlastne by som mohla povedať, že aj napríklad študijný plán tohto programu je tak, aby študent počas štúdia získal znalosti aj o zvieratách, ale aj o človeku. Preto absolvent počas štúdia absolvuje predmety ako anatómia, fyziológia, biológia, etológia, rôzne predmety z oblasti veterinárnej medicíny. Samozrejme predmety ako kanisterapia a hypoterapia, ale potom sú tu predmety ako psychológia človeka, pedagogika, sociológia, fyzioterapia. Takže v tomto študijnom programe určite treba vedieť pracovať so zvieraťom, najmä s koňom a so psom, ale je potrebné alebo nebraniť sa tomu komunikovať s človekom. Bez toho to nejde. Lebo v tomto študijnom programe naozaj ide o interakciu medzi človekom a zvieraťom. Takže to je určite dôležité, aby empaticky boli všetci títo záujemcovia o štúdium. Ale toto všetko sa vlastne študenti učia počas štúdia. Majú predmety ako komunikácia, komunikácia s klientom, etický vzťah k zvieratám, etický vzťah k pacientom, ku klientom. Majú prax, kde okrem toho, že je prax, ktorá sa týka kontaktu so zvieratami, prácu so zvieraťom, táto prax sa týka aj komunikácie s klientami v rôznych sociálnych zariadeniach. Takže my vlastne môžeme len odporúčať tým, ktorí majú takýto vzťah k zvieratám a chcú ho využiť v prospech ľudí, aby sa osmelili, aby si podali prihlášku a vyskúšali toto štúdium. Určite sa, milí študenti, stretnete počas štúdia s profesorkou Janou Kotferovou, pretože sa vaše štúdium bude uberať aj smerom na katedru verejného veterinárskeho lekárstva Welfare zvierat, kde pani profesorka pôsobí. Ďakujem veľmi pekne za informácie a želám vám, aby k vám prišli šikovní študenti. A ja sa na nich teším. Ďakujem. Tak ako v mnohých iných štátoch, aj na Slovensku sa rozvíja odbor zvaný zooterapia, liečba pomocou zvierat. Podľa využitia rôznych živočíšnych druhov má rozsiahle uplatnenie. Jednou z oblastí zooterapie, ktorá v posledných rokoch zaznamenala značný rozvoj, je kanisterapia, inak povedané intervencie a aktivity s asistenciou psov. Ide o podpornú metódu ucelenej rehabilitácie, pri ktorej dochádza k pozitívnemu až liečebnému kontaktu psa s človekom, ktorý sa ocitol v nepriaznivej životnej situácii.
Tanisterapia prispieva k rozvoju hrubej a jemnej motoriky, podnecuje verbálnu aj neverbálnu komunikáciu, rozvoj orientácie v priestore, nácvik koncentrácie, rozvíja sociálne cítenie, poznávanie aj citovú zložku. Tam, kde je to potrebné, psi podnecujú k hre a k pohybu. Zároveň majú veľký vplyv na psychiku a prispievajú k duševnej rovnováhe. Asistenciu psa je možné využiť pri telesne i mentálne znevýhodnených, ale i zdravých ľuďoch, od dojčiat až po seniorov. Intervencie a aktivity s asistenciou psov je možné spojiť aj s inými terapiami, muzikoterapiou, arteterapiou či hyporehabilitáciou. Veľmi dôležitou zložkou terapeutického tímu je psovod. Súhra psovoda a terapeutického psa je veľmi dôležitá, v pôsobení na klienta sa doplňajú. Psovod nie je priamym aktívnym prvkom intervencie, zostáva v pozadí a minimálnymi povelmi a posunkami usmerňuje prácu psa počas intervencie. Ponecháva psovi voľné pôsobenie na priebeh terapie, usmerňuje ho len v nutných prípadoch. Vedie psa, rieši nevhodné situácie v priebehu terapie a pomáha psychológovi pripraviť cvičenie pre daného klienta. Pes musí spĺňať určité predpoklady, ktoré ho predurčujú na prácu s ľuďmi. Nie je to len rasa, veľkosť, vzhľad, dĺžka srsti, ale v prvom rade sú to jeho vlastnosti. Tie je potrebné v ňom nájsť, pestovať, rozvíjať, pravidelne preverovať. Terapeutický pes musí mať veľmi dobrý vzťah k ľuďom, vysoký prah bolestivosti, nesmie reagovať negatívne na hluk, rôzne nepríjemné dotyky či ťahanie srsti. Musí byť pokojný, vyrovnaný a mať túto činnosť rád. Pes sa používa hlavne ako motivačný činiteľ. Psi pomáhajú ľuďom popasovať sa so zložitými situáciami moderného života a významnou mierou prispievajú k duševnému zdraviu a citovej vyrovnanosti. Študijný program Bezpečnosť krmiv a potravín sa študuje v prvom stupni vysokoškolského vzdelávania v dennej forme počas 3 rokov. Štúdium sa končí získaním titulu bakalár. Nadväzuje naň študijný program Trh a kvalita potravín v 2. stupni vzdelávania v dennej forme počas 2 rokov. Toto štúdium sa končí získaním titulu magister. Absolventi týchto programov ovládajú základné chemické a biologické normy, súvisiace s kvalitou a zdravotnou neškodnosťou potravín a krmív a sú zorientovaní v právnych predpisoch upravujúcich kvalitu a zdravotnú neškodnosť potravín a krmív. Získajú poznatky zo základov technológie výroby krmív a potravín ako primárny podklad na zvládnutie implementácie bezpečnostných systémov pri výrobe a manipulácii s krmivami a potravinami, ale aj znalosti z oblasti informatiky, štatistiky, bioštatistiky, ekonómie, manažerskej etiky, obchodných spoločností a ich riadenia. Štúdium sleduje možné aspekty vzniku nebezpečných vplyvov, faktorov, látok a biologických agensov ohrozujúcich zdravotnú bezpečnosť krmív a potravín. Je orientované na analýzu rizika a tvorbu bezpečnostných systémov pre jednotlivé sektory výroby potravín a krmív. Podáva najnovšie poznatky z oblasti chemickej a biologickej analýzy krmív a potravín, ale aj prehľad o právnych predpisoch a laboratórnych analýzach súvisiacich s kvalitou potravín. Štúdium je zamerané na zvládnutie chemických, biologických, technologických a ekonomických poznatkov z oblasti potravín s cieľom aplikovať princípy a formy spoločnej poľnohospodárskej politiky. Mojím hosťom je profesor Peter Turek, ktorý pôsobí na katedre hygieny, technológie a zdravotnej bezpečnosti potravín. Pán profesor, chcem sa vás opýtať na študijný program, ktorý sa volá Bezpečnosť krmív a potravín a ďalší nasledujúci Trh a kvalita potravín. Akí študenti by mali prísť, ak by chceli študovať záležitosti týkajúce sa potravín? No v každom prípade študenti, ktorí by to chceli mať ako životné povolanie, že by chceli vedieť veľa, veľa o potravinách, o ich bezpečnosti, o ich výrobe. Samozrejme, v tom ďalšom programe je už aj troška spoločná poľnohospodárska politika, tým, že sme v Európskej únii. A je tam ten program troška ešte rozšírený na gastro.
zariadenia, čiže tam je toho viac ohľadom legislatívy, ako tie závody alebo prevádzky verejného stravovania majú vyzerať, ako majú zajistiť bezpečnosť potravín a samozrejme aj kvalitu toho ponúkaného jedla pre konečného spotrebiteľa. Čiže mladý človek, ktorý má napríklad rád dobrý steak, dobrú klobásu, dobré syry, dozvie sa v tomto študijnom programe, ako sa pripravujú, vyrábajú úplne od toho začiatku, keď ešte tá klobása stojí na štyroch nohách? No samozrejme, ja by som to začal s tým prvým študijným programom, bakalárským. Ono jeho zameranie je také trojcestné. V prvom rade tie študenti mali rád troška chémiu, biochémiu, fyzikálnu chémiu, lebo ideme na určité parametre, ktorými potraviny teda ich majú. No a ďalšia tá forma je o bezpečnosti všetkých tých potravín, ktoré sa produkujú, kde sú tie kritické miesta, kde treba spraviť analýzu, či viem to opraviť, neviem, aký krok spravím, ale na to, aby som to vedel, to potom ten ďalší záber je, musia vedieť technológiu. No a tam im chceme ponúkať, že ako sa čo vyrába, ale v tom zameraní na bezpečnosť. Viem to tu napraviť, neviem, ja si spravím analýzu, to, čo pôjdem vyrábať. No a teraz poviem, tento krok v tej technológii mi to napraví alebo nenapraví, alebo spraví zdravotne bezpečnou tú potravinu. Ak nie, musím hľadať ďalej. A ak vyrobím potravinu, ktorá nemám ja nejaký krok, kde by som spravil tú bezpečnosť, tak musím k tomu spotrebiteľovi to na známosť, že pred konzumáciou teplne opracovať, pred konzumáciou spraviť nejaký krok, aby som si ochránil svoje zdravie. Takže toto je ten nosný taký program bakalársky, štartovací. Samozrejme tá chémia, biochémia je, lebo chceme samozrejme, aby ovládali aj laboratórnu diagnostiku, najmä v tých kritických bodoch, aby sme vedeli vyšetriť tú potravinu. A tam by bolo aj uplatnenie ich potom v nejakých laboratóriách, kde by svojim bakalárskym štúdiam mohli pôsobiť. No a to ďalšie uplatnenie je vo výrobných podnikoch, kde by mohli pôsobiť ako určití manažéri pre bezpečnosť potravín s tým, ale že musia ovládať tú technológiu. Lebo to je tak, že síce viem robiť bezpečnosť, ale nemám postavený základ domu, tak sa mi to zrúti. Čiže vždy sa vychádza od technológie. Lebo tá technológia sa mení, inovuje a za každým musím vedieť, či mi garantuje aj tú bezpečnosť. A ja to musím zanalyzovať. Ak by takýto kontrolór nevedel, ako vlastne celý ten technologický proces nasleduje, tak ho ľahko odabrú potom. Tak ono, oni ani nie sú tak určení do kontrolnej činnosti. Oni majú vlastne pomôcť výrobe. Ono vo veľkých závodoch je všade nejaký tím alebo človek, ktorý sa len týmto zaoberá, lebo základom a prioritou každého, kto vyrába, je vyrobiť bezpečnú potravinu pre spotrebiteľa a na tomto prípade on garantuje aj tomu svojmu zamestnávateľovi, alebo keď aj bude sám mať výrobný podnik, tak bude garantovať sám sebe, lebo nič nie je horšie, ako keď potravina, ktorú vyrobím, ohrozí spotrebiteľa. Ten spotrebiteľ je dneska už múdry, v momente odskočí, ja si od teba nebudem kupovať potravinu. A nehovoriť o sankciách a podobne. Po svete je väčším trestom, že nikto mi môj tovar nekúpi. Ako keď nejakých 1000 eur by som zaplatil pokuty, ale nakoniec by som ostal stáť, lebo môj tovar by ležal na pulte. A presne dnes, keď sa rozbieha predaj z dvora, farmársky predaj, tak asi je to veľmi dôležité, aby týchto odborníkov sme mali, aby vedeli aj na týchto malých farmách, v tých drobných produkciách naozaj odsledovať tú bezpečnosť potravín. No tá bezpečnosť, ten predaj z dvora je, berie sa tak, že áno, je tam tu skôr o tradície uchovať ich, alebo väčší prístup toho spotrebiteľa nejakým tradičným výrobkom. Tam treba tiež zase je zodpovedný ten, čo ich ponúka. Čiže svoju bezpečnosť musí zachovať. U mnohých potravín tam je dané jasné, že treba to meso
alebo hygiena nie je veterinárne prehliadnutá, to je oznámenie. Čiže pre každého, ktorý si taký tovar kúpi, tak musí vedieť, že ešte u neho je krok, kde by si mal s tou potravinou tak narábať, aby neohrozil svoju rodinu. Tam sa nepočíta nejaké veľkoplošný zásah toho nebezpečenstva, lebo je to veľa v malom. Tam sú obmedzené hodnoty, koľko môže predať a podobne. Takže, ale je to spestrenie. V každom prípade, a nehovoria o čerstvosti, lebo je to hneď priamo, nemá to nejaký dlhý reťazec vozenia, mesa, hydiny, rýb, zveriny, medu, vajcia. To sú všetko produkty, ktoré sa týkajú toho predaja z dvora alebo v tom malom. Čiže toto im tiež samozrejme ponúkame. Tam veľa pracovníkov nie, väčšinou je to rodina. Čiže chovateľ, ten výrobca, väčšinou je to chovateľ, ktorý svoje produkty ešte posunie ďalej. Čo teda by mali mať, akú výbavu záujemcovia o toto štúdiu? Mali by trošku rozumieť chémii, ovládať biológiu? No v každom prípade je to ten základný štartér. Mnohí síce k nám prichádzajú troška so schabými poznatkami chémie a možno fyziky. Potrebujeme tam rozvinúť mikrobiológiu, toto je najväčšie nebezpečenstvo. Ale práve tá chémia, biochémia v súčasnom svete, v tom ekosystéme, kde sme hodne zahltení chémiou v úvodzovkách, tak by sme mali vedieť, čo sa pridáva do potravín, čo môže ako ovplyvniť z hľadiska ľudského zdravia. Čiže tam my staviame na tom. A istotne moji kolegovia, ktorí v tých prvých ročníkoch práve tie predmety majú, tak majú dosť náročnú úlohu, aby tým našim budúcim absolventom vštepili tento základ. Ak ho budú mať dobrý, to je otázka chémia, mikrobiológie, už to štúdium pôjde, lebo všetko sa v podstate vráti vždy k tomuto, ako základu. Takže tam by mali potom už takú uľahčenú situáciu slovenská, úspešnosť zvládnutia štúdia. Pán profesor, veľmi pekne ďakujem. Súčasťou štúdia v programoch Bezpečnosť krmív a potravín a Trh a kvalita potravín je široký okruh potravinárskych disciplín. Tieto štúdijné programy sú orientované na potravinovú bezpečnosť, ale aj kvalitu v celom výrobnom procese potravín. Poskytujeme vedomosti o aktívnej ochrane zdravia zvierat a ľudí, moderných trendoch racionálnej výživy a možnostiach znižovania zdravotného rizika z potravín, teda alimentárnych ochorení. V rámci výučby sú využívané laboratória a špeciálne cvičebne na spracovanie mesa a na výrobu mesových výrobkov, spracovanie mlieka a výrobu mliečnych výrobkov. Katedra má aj gastronomickú cvičebňu. Cieľom je nácvik úkonov potrebných na spracovanie potravín živočíšneho aj rastlinného pôvodu, vrátane spracovania mesa a výroby mesových výrobkov, podobne mlieka a mliečnych výrobkov, ale aj biotechnologickú výrobu vína či piva. Náplňou cvičení v oblasti gastronómie je spoznávanie a praktické odskúšanie postupov prípravy pokrmov s využitím moderných inovatívnych technologických zariadení, ktoré sú dostupné na našom pracovisku. Súčasťou výučby je aj hodnotenie hygienických požiadaviek prevádzkárni a ich súlad s aktuálnymi právnymi predpismi. V bakalárskom študijnom programe Bezpečnosť krmív a potravín študenti získavajú vedomosti súvisiace s kvalitou a zdravotnou neškodnosťou potravín a sú zorientovaní v právnych predpisoch upravujúcich kvalitu a zdravotnú neškodnosť potravín. Zároveň získavajú poznatky zo základov technológie výroby, čo je primárny podklad na zvládnutie implementácie bezpečnostných systémov pri výrobe a manipulácii s potravinami. V magisterskom študijnom programe Trh a kvalita potravín študenti získavajú prehľad o právnych predpisoch a laboratórnych analýzach súvisiacich s kvalitou potravín. Štúdium je zamerané na zvládnutie chemických, biologických, technologických poznatkov z oblasti potravín s cieľom aplikovať princípy a formy spoločnej poľnohospodárskej politiky.
Na Univerzite veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach začína nový študijný program, ktorý sa volá Veterinárna sestra. Budeme prijímať študentov na tento študijný program a preto je veľmi dôležité, aby všetci záujemcovia vedeli o tom, čoho sa bude týkať, čo bude jeho náplňou. A najviac o ňom vie profesorka Alexandra Trbolová. Vítajte u nás v štúdiu, pani profesorka. Veľmi pekne ďakujem za privítanie. Komu je venovaný študijný program Veterinárna sestra? Pre koho je určený a ako vlastne ste prišli na myšlienku, aby škola otvorila takýto študijný program? Takže študijný program Veterinárna sestra je vlastne smerovaný všetkým záujemcom, ktorí sa chcú ďalej vzdelávať vo veterinárnej medicíne, ale vzhľadom na to, že je to veterinárna sestra, tak sa budú špecializovať na tie zručnosti a budú tam preberané tie predmety, ktoré sa vlastne týkajú tých sestier. Študijný program Veterinárna sestra vyšiel z požiadavky Komory veterinárnych lekárov, kde Komora veterinárnych lekárov a súkromní veterinárni lekári nás požiadali, aby v rámci lepšieho komfortu vo vzťahu klient a veterinárny lekár tam bol vložený ten medzičlánok, tá veterinárna sestra, ktorá na našom, dá sa povedať, tom veterinárnom trhu už dlhé roky absentovala alebo vôbec absentovala. Takže tá veterinárna sestra, ktorá potom vyjde po tých 3 rokoch s radou našich študentov, a ktorí ju absolvujú, takže bude v podstate plniť tú funkciu tej sestričky na tých veterinárnych ambulanciách. Čiže je tam istá paralela medzi humannou medicínou a veterinárnou, tak určite, ako máme u nášho doktora sestričku, ktorá sa postará o odbery, o prípravu pacienta, o všetko to, čo je v náplni jej práce, aby lekár potom mohol vyšetriť, diagnostikovať, tak niečo také bude aj náplňou veterinárnej sestry. Áno, presne tak, ako vravíte. Veterinárna sestra, ktorá, ako som vravela, chýbala taká ako špecializačne, profesionálne edukovaná sestra na tých veterinárnych ambulanciách, ale nie len na veterinárnych ambulanciách, pretože jej uplatnenie bude napríklad aj v nejakých rehabilitačných zariadeniach. Tieto tí absolventi, aj keď hovoríme o veterinárnej sestre, samozrejme netýka sa to len dievčat. Aj chlapci je to, budú môcť áno, byť veterinárnymi sestrami. Aj chlapci budú môcť byť veterinárnymi sestrami, budú môcť pracovať ako výživoví poradcovia, alebo môžu pracovať aj vo farmaceutických firmách, budú môcť pracovať taktiež aj v zoologických záhradách. Takže to uplatnenie je skutočne veľmi široké tejto veterinárnej sestry, ale čo je hlavným takým zámerom, to je práve to zlepšenie tej práce tých veterinárnych ambulancií. Čiže tá veterinárna sestra bude pracovať s tým klientom oveľa intenzívnejšie a bude mu vysvetľovať alebo preberať toho pacienta od toho klienta. Potom na základe odporúčení veterinárneho lekára ho bude zase odovzdávať. Jej náplňou bude monitorovanie samozrejme na základe pokynov veterinárneho lekára celého, napríklad anesteziologického priebehu. Bude pracovať aj so zariadeniami v laboratóriu, bude pracovať s ultrazvukom alebo bude nápomocná pri ultrazvukovom vyšetrení, rentgenovom vyšetrení. Čiže v podstate všetko to, čo veterinárny lekár doteraz musel robiť, ešte dá sa povedať aj technicky, a musel venovať potom, alebo ten jeho čas, ktorý mal venovať tomu pacientovi, sa mu potom značne oklieštil. Je to teda veľká pomoc pre veterinárnych lekárov, ak budú mať po ruke takúto kvalifikovanú sestru, alebo teda brata, ak to môžeme tak povedať. Čo všetko sa vyžaduje, aby mal uchádzač, aké vedomosti, s čím môže prísť na našu školu, musí absolvovať aj nejaký druh príjmacieho pohovoru?
Takže samozrejme, pretože je to štúdium na univerzite, ktoré je bakalárskeho smeru, takže tá maturita je tu podmienkou. No a potom my sme aj dlho uvažovali, ale nakoniec sme sa rozhodli, že tie také príjmacie pohovory z tej biológie, ktorá je veľmi dôležitá pre toho jednak absolventa a človeka, ktorý má záujem o to štúdium, takže budú aj tie príjmacie pohovory z biológie. Na univerzite už začal prípravný kurz z biológie, takže sa môžu študenti, samozrejme, ktorí majú záujem, aj prihlásiť. Ja ten rozsah štúdia nie je nejaký veľmi veľký, postačuje gymnaziálne štúdia. Samozrejme, samozrejme, aj tie nároky na tie príjmacie pohovory samozrejme nie sú až tak náročné, ako keď je to pre lekárske smery a všeobecné veterinárske lekárstvo alebo hygienu potravín, tam samozrejme tie nároky sú väčšie. Ale dali sme si za to, aby ten absolvent toho alebo ten maturant prešiel aj týmto príjmacím pohovorom. Určite treba vedieť tie minimálne znalosti z biológie. Očakávame, že také budú. Študenti, ktorí prídu, môžu študovať aj na dennom štúdiu, aj na externom štúdiu. Je tam aj forma pri dennom štúdiu v anglickom jazyku. Budú mať teda otvorené dvere aj do ambulancií, ktoré prijímajú klientov anglicky hovoriacich. Je to v dnešnej dobe potrebné? Máte vy sama skúsenosti? Viete, že aj takíto pacienti prichádzajú a dnes už je to pre veterinárneho lekára samozrejmosť. Samozrejme, tak ako si myslím, že všetky profesie, aj profesia veterinárneho lekára je globalizovaná. Títo klienti prichádzajú na kvalitné ambulancie za kvalitnými ľuďmi. Ja si myslím, že naši študenti nebudú mať vôbec problém sa nájsť si miesto niekde na ambulanciách a dokonca my už máme podpísané aj zmluvy z komorou veterinárnych lekárov, kde budú presne určené ambulancie, na ktoré budú môcť títo naši študenti chodiť a absolvovať tam určité hodiny stáží. A čo je veľmi pozitívna informácia, máme už aj podpísanú tak spoluprácu s Českou zemědělskou univerzitou v Prahe, kde už tohoto roku, ale vlastne minulého školského akademického roku, otvorili podobný program, ktorý je zameraný na výchovu práve tejto veterinárnej sestry. Takže máme tu dohodu, kde môžu aj títo naši absolventi, alebo nie absolventi, ale v prvom rade títo študenti nájsť miesto, kde môžu praxovať a kde môžu tieto vedomosti nasávať. Ako ste spomínali, tento študijný program bude v dennej forme, v externej forme, no a potom predpokladáme a máme už informácie, že je tu už aj záujem zo zahraničia, čiže bude aj v anglickej forme, ktorá samozrejme bude platenou formou štúdia. No a tak, ako je to na našej univerzite zvykom, dostatok praktických skúseností, zručností, možností praxe ponúkame a to je jedno z tých lákadiel, ktoré naozaj samozrejme je dôležité pre uchádzačov. Tak ako vravíte, na to sme dávali najväčší dôraz, pretože dôležité samozrejme sú tie teoretické poznatky, ale kde inde študent môže potom tie teoretické poznatky aktualizovať alebo si overiť. Je to len v tej klinickej praxi a to je to, na čo sme získali, dá sa povedať, najväčší počet hodín. Je tam množstvo hodín, ktoré títo študenti potom absolvujú v rôznych špecializáciách, či už to bude na malých zvieratách, s prácou s mačkami, s psami, ale aj s exotickými zvieratmi môžu, alebo budú mať hodiny praxe u koní. A tiež aj počítame s tým, že budú robiť programy, čo sa týka rehabilitácie, fyzioterapie. To sú tiež teraz v podstate, dá sa povedať, také trendy, služby, ktoré my potom budeme prostredníctvom týchto našich študentov ponúkať našim klientom, majiteľom zviera. Takže to uplatnenie a tá škála uplatnenia, či už je to v teórii alebo v praxi tých študentov, bude veľmi veľká. Tešíme sa na to veľmi.
Takže nám len ostáva naozaj tešiť sa na to, že vy skúšate, prídete, podáte si prihlášku a že budeme môcť odbor alebo študijný program veterinárna sestra otvoriť naozaj s tými najšikovnejšími uchádzačmi, ktorí o túto prácu budú mať záujem. Tešíme sa na vás. Aj my sa tešíme a držíme palce pri prijímacích pohovoroch. Pohoda a ochrana zvierat je študijný program, ktorý je určený pre absolventov bakalárskeho štúdia. Teda prvý predpoklad je, že majú za sebou toto prvostupňové štúdium a potom si vyberú tento študijný program na Univerzite veterinárskeho lekárstva a farmácie. O tom, pre koho je tento študijný program určený a čo môže uchádzačom priniesť, budeme hovoriť s profesorkou Janou Kotferovou. Pani profesorka, kto by sa mal uchádzať o tento program, pre koho je určený? No v podstate určený pre všetkých študentov, ktorí majú ukončené prvý stupeň vzdelávania. Určite myslíme si, že sa budú uchádzať najmä naši absolventi bakalárskeho štúdia kinológia a vzťah človek-zviera a jeho využitie v kanisterapii a hypoterapii, ale v podstate je určený všetkým, ktorí sa zaujímajú o pohodu alebo welfare zvierat. Tak toto je ten prvý predpoklad, že by mali mať nejaký vzťah ku zvieratám, pretože to, čo sa bude študovať, priamo súvisí so zvieratami, s ich ochranou, s ich pohodou. Takže tieto študijné programy, ktoré tomu predchádzajú, by mali byť nejako naviazané. Sú nejaké odborné predpoklady, ktoré by mali uchádzači spĺňať, alebo stačí ukončenie prvostupňového bakalárskeho štúdia? Stačí ukončenie prvostupňového bakalárskeho štúdia. Uchádzači nemusia absolvovať ani žiadny prijímací proces, len si podajú prihlášku. A kde sa potom môžu uplatniť? Čo je ich budúcnosťou? Ako ju vy vidíte? Uplatniť sa môžu v rôznych sférach. Možno by sme ešte mali vysvetliť poslucháčom, čo to je vlastne pohoda. Čo je to pohoda, tá pohoda? Áno. Aby vlastne z toho pochopili, vlastne, aké možnosti uplatnenia sú. Je treba povedať, že celá koncepcia pohody zvierat, alebo ako sa vo svete hovorí welfare zvierat, pochádza a vychádza vlastne z moderných trendov a z toho vlastne, ako ľudia sa pozerajú na to, ako by mali v dnešnej dobe byť zvieratá chované, držané. Pretože slovo welfare doslovne z angličtiny preložíme ako pohoda, ale v podstate znamená dobre životné podmienky zvierat. Čiže aj tento študijný program, alebo on by sa mali uchádzať a študovať by ho mali tí, ktorí sa zaujímajú o dobre životné podmienky zvierat. A pod dobrými životnými podmienkami zvierat alebo welfare rozumieme v podstate tak ako my ľudia, keď potrebujeme mať nielen naplnené svoje fyziologické potreby, aby sme neboli hladní alebo unavení a tak ďalej, ale chceme ísť aj do kina, do divadla, stretnúť sa s kamarátmi, ísť do prírody, tak vlastne teória welfare, pohody zvierat, vychádza z toho, že aj zvieratá majú aj svoje fyziologické aj psychické potreby. Fyziologické byť najedený, napitý, mať oddych, mať prístrešok, mať zabezpečené bezpečie. Ale vlastne vychádza z toho aj to, že zvieratá majú aj svoje psychické potreby. To znamená napríklad kontakt matka s mláďačom, alebo kooperácia, život zvierat v jednej skupine, jedného druhu v jednej skupine, mať dostatočný výbeh, nemať monotónny život, mať také životné prostredie, ktoré nazývame obohatenie, kde sa môže zviera hrať, kde sa môže pohybovať, kde zistuje nejaké nové vnemy. Čiže z toho je celá tá filozofia welfare a pohody zvierat. A vlastne to aj dnešné trendy už sú o tom, že ľudí zaujíma nielen to, aby mali dostatok jedla, aby mali lacné jedlo, ale zaujíma ich aj to, odkiaľ to jedlo pochádza, aby bolo samozrejme zdravé. A už mnoho ľudí zaujíma aj to, aby to pochádzalo zo zdravých zvierat a nielen zo zdravých, ale aby to pochádzalo aj zvierat, ktoré sú možno laicky povedané šťastné. A šťastné, spokojné zvieratá sú tie, čo majú naplnené aj tie psychické potreby. Takže to je vlastne celá filozofia welfare a z toho vlastne potom vychádza aj vlastne tá požiadavka študovať a zaujímať sa o tieto potreby a mať odborníkov v tejto oblasti. Takže
možno nadviažem už aj na to, že všetci absolventi tohto študijného programu, lebo ešte aby som povedala, že náplňou tohto programu je študovať správanie zvierat, poruchy správania zvierat, potom spôsoby chovu zvierat, manažment okolo chovu zvierat. Samozrejme k tomu prináleží patričná legislatíva, ktorá sa týka ochrany zvierat. A nejedná sa to, že nejedná sa len o spoločenské zvieratá, o našich miláčikov, ale sa tu jedná aj o hospodárske zvieratá, aj napríklad zvieratá, ktoré sú v zoologických záhradách, zvieratá, ktoré sú v útulkoch, v rôznych rehabilitačných centrách. Potom napríklad sa študujú aj ryby, včely, ktoré súvisia so životným prostredím. Takže študenti tu majú aj predmet ochrana životného prostredia. No a tí študenti, ktorí by chceli študovať trošku niečo naviac, majú ako voliteľné predmety takú skupinu predmetov, ktoré sa týkajú rehabilitácie a fyzioterapie zvierat. To znamená, že tí študenti, ktorí tieto predmety absolvujú, si ich vyberú dobrovoľne a ich budú absolvovať, môžu sa aj rozhodnúť ukončiť túto skupinu predmetov štátnicovou skúškou a potom sa budú môcť uplatniť v tejto oblasti, oblasti rehabilitácie a fyzioterapie zvierat. No a takže uplatnenie absolventov je v rôznych oblastiach. Okrem spomínanej fyzioterapie a rehabilitácie môžu pracovať v zoologických záhradoch, zaradiť sa do armády, do policie, áno, do policajného zboru. Potom môžu robiť ako nejaký, pracovať ako inšpektori ochrany prostredia, životného prostredia, ochrany zvierat, v rôznych útulkoch pracovať. Potom by som povedala v rôznych, možno nejakých záchranných zboroch. No a určite sa budú môcť uplatniť v samosprávach, lebo mnoho samospráv práve rieši problematiku ochrany zvierat, spoločenských, túľavých zvierat a tak ďalej. Takže aj v tejto oblasti by mohli mať veľké uplatnenie. A napadá mi, že aj vo veľkochovoch, kde sa hospodárske zvieratá síce u nás už čoraz menej a menej, ale predsa len chovajú, určite. Tak ideá šťastného kuraťa alebo šťastnej kravy nie je len výmysel, ale naozaj je to záležitosť, ktorá potom ponúka produkciu lepšieho a kvalitnejšieho mesa, vajec, mlieka. Áno. No a ešte aby som povedal, keďže to budú absolventi druhého stupňa s magisterským štúdiom, tak vlastne budú sa môcť uplatniť v akejkoľvek vedeckej oblasti. Uchádzať sa o doktorantské štúdium, pracovať na univerzitách ako vedeckí pracovníci, v laboratóriách ako odborní laboratórni pracovníci. Čiže to spektrum uplatnenia je naozaj široké. Ak si teda vyberiete magisterský študijný program Pohoda a ochrana zvierat, stretnite sa s profesorkou Janou Kotferovou, s jej kolegami a veríme, že to bude pre vás ten najlepší výber. Ďakujem pekne, pani profesorka. A ja ďakujem.
Pre každého študenta je dôležité nielen to, kde bude získavať vedomosti, ale aj to, kde bude bývať a tráviť voľný čas. Univerzita má vlastné študentské domovy, ktoré stoja v blízkosti jej historického areálu na ceste pod Hradovou. Poskytujú ubytovanie a stravovanie najmä pre študentov univerzity. Vytvárajú optimálne podmienky na štúdium a tiež rozvoj spoločenského, kultúrneho a športového vyžitia študentov. Okrem svojich izieb môžu študenti využívať spoločenské miestnosti, kuchynky, práčovne, posilňovňu a miestnosť na odkladanie bicyklov. V študentskom domove sa nachádzajú aj priestory na činnosť študentov v kluboch. Študenti prijatí do prvého roka štúdia môžu požiadať o ubytovanie, ak majú trvalé bydlisko vzdialené od Košíc viac ako 60 km a podajú si žiadosť o ubytovanie najneskôr do 31. júla príslušného roka. Pre prijatých je vyhradených 300 miest z ubytovacej kapacity, ktoré budú prideľované na základe posúdenia vzdialenosti od miesta trvalého bydliska, tak ako je to uvedené v aktuálnych kritériách prideľovania bodov na posúdenie nároku na ubytovanie. Doktor Vladimír Petrila z katedry biológie a fyziológie Univerzity veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach je mojím hosťom ako pedagóg, ako garant klubu Aquatera, ktorý pôsobí na našej univerzite, ale aj ako absolvent tejto univerzity, ako človek, ktorý zažil študentské roky. A tak teraz môžete vlastne uchádzačom o štúdium povedať, či to stalo za to, že ste na tejto univerzite vyštudovali, že ste veterinárny lekár so skúsenosťami a pokračujete vlastne ďalej v tom, čo ste niekedy začínali. Ktorá z týchto životných častí bola pre vás najzaujímavejšia? Študent, pedagóg alebo to, čo možno ešte raz bude nasledovať? Spomínate si rád na svoje štúdium? Dobrý deň, áno, samozrejme, ale musím podotknúť, že samozrejme každé to obdobie má svoje čaro. Hej, už ako študent, to študentské obdobie, to má svoje čara, človek sa začne učiť, spoznávať nových ľudí. No a potom samozrejme ako ten pedagóg už prechádza na tú opačnú formu, kde vlastne on už musí predať tie informácie, ktoré má a ponúknuť ich študentom a takisto už sú možnosti aj stretávania sa s inými odborníkmi, či už sú to tie konferencie alebo iné výmenné pobyty. Kde vlastne u vás prišla tá chvíľa, alebo kedy, že ste si povedali, bude zo mňa veterinár? Boli ste malý chalán a už sa vám páčili hady, lebo vy sa hadom venujete veľmi blízko a úzko a venujete im vlastne podstatnú časť svojej práce. Áno, v podstate je to od detstva. Už ešte, v podstate hady som začal chovať od 15 rokov, ale túžba byť veterinárom bola už skôr, už som mal psíky jej a škrečky, myšky som doma choval, všetko možné, takže už vtedy bola vlastne taká myšlienka, lebo keď v tých časoch človek prišiel k veterinárovi so škrečkom, tak veľmi nepomohol, takže človek sa snažil vlastne riešiť túto situáciu už kedy svojvoľne medzi chovateľmi. A tedy prišla taká myšlienka, že jednoducho práca so zvieratmi by ma veľmi ako bavila. Rozhodli ste sa preto pre štúdium veterinárnej medicíny, ale tá záľuba pri hadoch a plazoch zostala. Venujete sa im aj ako garant Aquatera klubu. Čo je to za klub a čo ponúka našim študentom? Tak Aquatera klub je vlastne študentský klub. Tie vlastne študenti, ktorí majú záujem o chov týchto zvierat, môžu nielen sa niečo naučiť, ale aj svoje poznatky môžu odozdať v tomto klube. A v podstate tento klub je najstarší na univerzite a najväčší. V podstate on už má skoro, bude mať 40 rokov, 47 rokov, čo boli prvé zmienky o klube. A začalo sa vlastne chovom rybičiek a potom sa už pridávali o 2 roky neskôr aj terárijné zvieratá. A začalo to vlastne len tou výmenou informácií, lebo väčšinou doma chovali ľudia a potom sa začali stretávať. Ja doma mám taký problém, ja mám doma takú skúsenosť.
A tak vznikol vlastne ten klub na tú výmenu týchto informácií. Teraz študenti vlastne v klube aj sa starajú o zvieratá. Máme tam veľké množstvo zvierat, nielen akvarijných rybiček, ale samozrejme aj terarijných. A samozrejme začínajú od začiatku. Hej. Od toho, ako sa treba starať, krmiť, potom už sú vo vyšších ročníkoch, už spoznávajú aj tie klinické predmety, kde už sa vlastne aj zapájajú do tých klinických činností u tých plázov a u tých rybičkách. Čiže od začiatku, keď sa nastúpia do klubu, tak sa spoznávajú, starajú sa o tie zvieratá, potom už aj pristupujú k takýmto pod dozorom samozrejme inšpektorov chovu, ktorí sú tak pod ich dozorom vlastne potom prevádzajú aj terapeutické vlastne zákroky. Nie, terapeutické, terapeutické zákroky. Samozrejme. Chcem sa opýtať na to, že kde tie vaše rybičky a hady bývajú? Lebo to je taká zaujímavá súvislosť, že oni sú vlastne ubytovaní spolu s našimi študentmi? Aquatera klub je v priestoroch horného internátu na prízemí. Máme tam vyčlenené priestory, kde vlastne sú zmiešané priestory, sú na jednej strane akvária, na druhej strane terária. Takisto máme aj chov hlodavcov, takisto máme chov hmyzu pre zvieratá, aby sme si to mohli zabezpečiť. No a takisto v klube je aj taká prednášková miestnosť, lebo Aquatera klub a študenti, hlavne Aquatera klubu, sa podieľajú aj na výučbe niektorých predmetov, ako je zoológia, čiže tí starší už potom učia prvákov zoológiu, hej, prebiehajú tam vlastne. Prebieha tam u starších choroby plazov, prebieha predmet. Čiže oni sú už ako študenti sa zapájajú do činnosti ako pedagogovia, že odovzdávajú tie svoje informácie. Pre študentov je to vlastne veľmi dobré, lebo je to v areáli vlastne internátu, kde večer sa väčšinou po tej 6. hodine stretávajú, jak skončia výuku. A stretávajú sa vlastne v klube, kde vlastne sa starajú o tie zvieratka. Treba podotknúť, nie je to len starostlivosť o zvieratka. Samozrejme sa zapájajú aj do činnosti, či už spolupráci so základnými školami, robí sa ako prednášky pre základné školy, alebo sú to aj rôzne akcie, ktoré reprezentujú našu univerzitu, či už sú to stretnutia ako Noc výskumníkov, táto Deň otvorených dverí, Medzinárodný deň detí, alebo sú rôzne akcie, kde sa vlastne prezentujeme svojou prácou a svojou činnosťou na tejto univerzite. Takže vlastne učíte deti, aby sa nebali hadov, tak ako sa mnohí ľudia hadov boja. Hady sú v centre vašej pozornosti a vlastne takto ponúkate vy svoje možnosti klubové už aj tým menším deťom. Nie len pre vysokoškolákov, ktorí tu študujú, ale majú šancu prísť a niečo si pozrieť aj mladší. Samozrejme, je to v podstate aj pre verejnosť, kľudne verejnosť, prídu rodičia s deťmi, prídu sa pozrieť samozrejme ale až v tých večerných hodinách, keď tí študenti tam sa nachádzajú, takže prídu sa pozrieť, prídu sa veľakrát poradiť, hej, majú taký problém doma a prídu sa poradiť, čo s tým majú robiť, či majú treba zmeniť teploty alebo nejaké iné podmienky chovu toho zvieratá. Čiže už študenti sú taký poradný orgán pre ostatných chovateľov. Takže je možné nielen ako iné školy, ale aj vlastne tí a jednotlivci môžu prísť a prísť pozrieť, ukázať detičkám a tak už vlastne sa dostávajú dokonca nielen tie detičky, ale aj veľa mamičiek sa bojí hadov. Tak, to je dôležité. A tie mamičky potom pochopia, že vlastne tam sa nemá čoho, nemusia sa čoho báť. Nie je to slízke, je to príjemné. Takže veľakrát aj sa nám stalo, že rodičia, ktorí mali fóbiu, ale deti nejak presvedčili, tú fóbiu stratili. Takže vlastne od tých najmenších liet sa môže dopracovať takéto dieťa až k študentovi, k uchádzačovi o štúdium na našej univerzite. Ak by ste sa vyvrátili naspäť do svojich mladých čias, študentských, stredoškolských. Opäť by ste si vybrali veterinárnu medicínu? Tak určite, samozrejme, lebo vlastne ostal som aj na tejto univerzite, aby som mohol teda svoje vedomosti ponúknuť tým mladším.
Už určite bez rozmýšľania by som tu nastúpil znova na túto školu. Možno aj s inými predstavami, lebo však človek už je starší, tak by niektoré veci ináč spravil. A určite by som, aj keď niektoré skúšky sú veľmi ťažké, ktoré by najradšej niekto obišiel, ale treba zvládnuť aj to. Jednoducho nie je to ľahká škola, ale je to škola do života, ktorá musí naozaj medicínsky vzdelávať ľudí. Čiže musí to byť aj trošku náročnejšie. Samozrejme, veď pracujeme so živými tvormi, takže je to veľmi dôležité. S doktorom Vladimírom Petrilom sa určite stretnete, ak sa stanete študentmi Univerzity veterinárskeho lekárstva a ak budete mať ako jednu zo svojich hlavných záujmových činností prácu s plazmi a hadmi, tak to je človek, ktorý vás určite počas štúdia bude sprevádzať. Pán doktor, ďakujem veľmi pekne a tešíme sa na našich študentov budúcich. Áno, samozrejme, tešíme sa na nich. Ďakujem. Ak niekedy idete okolo areálu Univerzity veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach, tak možno vidíte študentov, ktorí do školy kráčajú so svojím psom. Aj to je jedna z možností, ktoré táto univerzita dáva, pretože sa tu študujú odbory súvisiace so zvieratami. Jedným z nich je aj kinológia. O tomto odbore sme dnes hovorili. Ale v tejto chvíli je v našom štúdiu Renáta Karolová z katedry chovu a chorôb zverí, rýb a včiel, ekológie a kinológie, a zároveň garantka kinologického klubu a jedna z prvých absolventiek bakalárskeho študijného programu kinológia. Vítajte, pani Karolová, u nás v štúdiu. Ďakujem veľmi pekne. A študenti, ktorí tu prídu a majú svojich vlastných psíkov alebo si ich zabezpečia, si možno kladú takú otázku, či je možné študovať aj so svojím psom, pretože ak má človek rád svoje zviera, svojho psa, tak sa od neho neoddelí ani na jeden deň. Môžu študenti aj vďaka klubovej činnosti, aj vďaka tomu, že sú tu vytvorené podmienky, naozaj prežiť štúdium na univerzite so svojím štvornohým miláčikom? Áno, určite. Je to super vec. Jednak, že sú tu založené tri kinologické kluby. Vlastne tým, že som garantkou aj toho najväčšieho klubu, teda kinologického klubu Univerzity veterinárskeho lekárstva a farmácie, ktorý akurát zhodou okolností má toho roku 40 rokov od založenia, takže naozaj patrí medzi najstaršie, v podstate záujmové kluby našej univerzity. Študenti so svojimi psíkmi, ak ich majú a chcú byť s nimi proste v kontakte, tak majú možnosť si ich vlastne umiestniť v tom kotercovom areáli. No, môžu sa venovať vlastne rôznym aktivitám. Hej, či už je to športová kinológia, čo som spomínala. A taktiež tu máme aj klub poľovníckej kinológie, kde vlastne študenti sú zameraní na tú poľovnícku kinológiu, hlavne na ten výcvik. Ďalej tu máme kinologický klub Darko, ktorý sa venuje aj športom, napríklad agility, obedience. A taktiež sa venuje socializácii a adopcii vlastne psíkov z útulku. Čiže nie sú to len tie druhy také výkonné, ako je tá športová poľovnícka kinológia, ale naozaj
myslia študenti aj na tú charitatívnu stránku, pretože so psami sa mnoho týchto charitatívnych akcií a podujatia iniciatív spája. Čo v týchto kluboch so študentmi robíte? No, študenti vlastne majú v tých svojich jednotlivých kluboch aktivity, kde vlastne prebiehajú tréningy, kde vlastne spomedzi seba, vlastne spomedzi študentov si vyberú buď nejakého trénera, alebo si pozvu nejakého skúseného, ktorý vlastne vedie tie jednotlivé tréningy, kde sa vlastne dozvedia, ako tie metodiky výcviku, alebo akú metódu použiť na určitého psíka. Či už je to športová kinológia, ako som spomínala, alebo tá poľovnícka. Taktiež vlastne aj organizujú rôzne skúšky v rámci tých rôznych oblastí. A možno zaujímavosťou je to, že kinologický klub Univerzity veterinárskeho lekárstva, ktorý sa venuje vlastne športovej kinológii, každoročne organizuje preteky o cenu rektorky Univerzity veterinárskeho lekárstva v športovej kinológii. Čiže aj súťaže pripravujú kluby svojich zverencov aj na nejaké súťaže postupové, rôzne, ktoré sú v rámci Slovenska, ale aj medzinárodné? Áno, zúčastňujú sa už tí, ktorí sú trošku ďalej s tým výcvikom, proste sú šikovnejší, tak určite majú možnosť sa zúčastňovať aj jednak národných súťaží alebo skúšok a taktiež aj medzinárodných. Aj spolupracujeme so Slovenskou kinologickou jednotou, so Zväzom športovej kinológie aj so Slovenským poľovníckym zväzom. Ja som povedala, že vy ste jedna z prvých absolventiek študijného programu kinológia. Prečo ste sa rozhodli tento odbor študovať a máte vy nejaký blízky vzťah k psom od malička alebo ste ho niekde získali? Áno, môj vzťah je veľmi blízky. Vlastne už od malička som prichádzala do styku so psami. Psi sú pre mňa možno môj celý život. Takže v podstate v tých 15 rokoch som sa začala práve tej športovej kinológii venovať. Mala som nemeckých ovčiakov a vlastne vtedy som si tak povedala, že ak bude niekedy možno študovať kinológiu, tak určite by som sa rada prihlásila. A vlastne som sa toho dočkala, lebo Univerzita veterinárskeho lekárstva proste otvorila tento študijný program, takže sa mi splnil sen a vlastne mohla som študovať túto kinológiu, ktorú som vlastne aj chcela. Takže ste spokojná s tým, aké povolanie a poslanie ste si vybrali. Študenti, ktorí prichádzajú, tiež prídu študovať tieto odbory s tým, že majú takýto vzťah? Stretávate sa s tým, že väčšina je taká, alebo príde aj množstvo takých, ktorí vlastne ešte neprišli do kontaktu so zvieratami? Nájdu sa aj takí, samozrejme sú aj vlastne takí, ktorí už sú zanietenými kinológmi, ale sú aj takí, ktorí vlastne prídu možno zo zaujímavosti na tento odbor, teda sa prihlásia a dozvedia sa rôzne informácie z rôznych oblastí kinológie a vtedy si vlastne aj môžu vybrať, ktorým smerom vlastne by sa chceli dať v rámci tej kinológie. Viete si predstaviť, že by vás váš život nesprevádzali psi? Vôbec nie. Vôbec nie. Čo je na tomto vzťahu pre vás najkrajšie? Ten vzťah toho psíka, to je niečo. Ja hovorím, že kto psíka nemal, nevie, o čo prichádza. Tak veríme, že aj študenti, ktorí sa rozhodnú venovať sa študijnému programu súvisiacemu so psami, budú mať dostatok príležitosti aj v klubovej činnosti spoznať, že je to naozaj dobré smerovanie a určite v takom prípade prídu do kontaktu s Renátou Karolovou, ktorá sa im bude oddane venovať a ukáže im mnohé nepoznané veci. Ďakujem veľmi pekne. Ďakujem veľmi pekne. Želám veľa takýchto šikovných aj členov kinologických klubov, ktorí budú s vami spolupracovať. Ďakujem pekne.
o tom, že študenti veterinárnej medicíny sú presvedčení o svojom budúcom povolaní už ako mladí ľudia, vás dnes presviečame v mnohých rozhovoroch. Aj v rozhovore s prednostom kliniky vtákov, exotických a voľne žijúcich zvierat Univerzitnej veterinárnej nemocnice doktorom Ladislavom Molnárom vás iste presvedčíme o tom, že ak si človek niečo vysníva a ide si za tým, tak dosiahne veľmi zaujímavé ciele. Pán doktor, vitajte v našom štúdiu. Dobrý deň, prajem. Vy sa venujete ako prednosta kliniky predovšetkým vtákom, exotickým, voľne žijúcim zvieratám. Ste absolventom tejto univerzity, ale ste aj garantom klubu sokoliarstva a rehabilitácie dravcov. Takže to vaše zameranie je predovšetkým na dravé vtáky, na exotické zvieratá, na niečo, čo nie je celkom bežné z nášho pohľadu, ako vnímame veterinárnych lekárov. Kde ste sa vy dostali vlastne k veterine? Bolo to v tých detských časoch? Áno, ja som taký obyčajný chlapec z dediny, ktorý som bol obklopený od útleho veku zvieratami. Kým som ešte bol 12-13 ročný, mali sme kravu, babička ma učila dojiť. Na futbolové ihrisko som mohol ísť len tedy, keď som všetko nakrmil, zvieratá vyčistil. Mali sme psíkov, mačičky, potom neskôr počas štúdia som mal kone. A poviem úprimne, že mne sa viac menej splnil taký životný sen, lebo ja som stále chcel byť zverolekárom. Potom sa pamätám, že v 5. alebo 6. ročníku na základnej škole mi niekto povedal, že to sa nevolá zverolekár, ale veterinár. Tak od tej čias som chcel byť už veterinárom. Takže alternatívy som veľmi nemal. Mal som také šťastie, že v susedstve býval priateľ, rodinný priateľ, doktor Brada, ktorý momentálne tiež pôsobí a praktizuje veterinárne lekára. Ja som viac menej ako decko sledoval jeho štúdium na univerzite, jeho prax, jeho pôsobenie, jeho začiatky na našom poľnohospodárskom družstve. On ma viac menej motivoval. Zároveň on bol aj sokoliarom, čiže venoval sa dravcom a jednoducho to bol pre mňa taký obrovský vzor, kde som prešiel do susedstva, videl som tam jastraba, potom sme s nimi išli loviť na polia, videl som, že ako študuje on veterinárnu medicínu, že keď mali praxe, tak ma brával brať krv od kravičiek, od ovečiek, ako tam nosili psíkov na ošetrenie, takže to bol taký sen. Nastúpil som na univerzitu, vyštudoval som gymnázium tu v Košiciach a viac menej jediný sen bol tá veterinárna medicína. Išiel som na prijímačky aj na humánnu medicínu, ale vybral som si veterinu. A viac menej po skončení našej univerzity sme čakali na prax na autobus do Zemplínskej Teplice, kde som videl na nástenke ponuku stážovať v Spojených arabských emirátoch v sokoliarskej klinike. A keď už ten fax pomaličky nejak vybledol v tom slnku, lebo to boli ešte xeroxové kópie, tak som im tam napísal a jednoducho odpísali mi, že milé rád, ja som napísal, volám sa Laco Molnár, už študujem, končím Univerzitu veterinárneho lekárstva, zaoberám sa dravcami a taká vaša dvojmesačná stáž by bola fantastická pre moju ďalšiu životnú kariéru a pôsobenie. Tak mi odpísali z úradu šejka, že áno, je to možné, že dali mi termín, pamätám sa, že to bol september, október, ja som v októbri, 15. októbra mal plánovaný sobáš, svadbu s mojou manželkou. Jej som povedal, že môže si vybrať či sobáš alebo dovolenka v Spojených arabských emirátoch, tak sme posunuli sobáš na november. Ja som tam ukončil dvojmesačný stáž ako študent, vrátil som sa na univerzitu, stal som sa doktorandom v internej forme a ani nie za pol roka alebo 5 mesiacov mi prišiel telefonát jeden večer, lebo bol tam trojhodinový časový rozdiel. Pamätám sa, že ten telefonát prišiel v neskorých večerných hodinách z kancelárie šejka, ktorý hovoril, že bol som jeden z tých najlepších študentov na tej praxi a ponúkajú mi trvalý pracovný pomer. A mám 10 dní sa rozhodnúť, či to beriem alebo nie. Tak som išiel za svojim školiteľom, ktorým som sa radil, že tak čo mám robiť. Takáto možnosť, ani otec, ani mama o tom ešte nevedeli, potom ukazoval som im v mape, že tak tuto je, tamto mám ísť, a on že bože, tak ďaleko, čas tam sa nemeral kilometrami, ale počtom hodín v lietadle, takže to boli iné dimenzie a skladka som sa zamestnal v 97. roku ako asistent na prvej sokoliarskej klinike v Spojených arabských emirátov v Dubaji, vedľa nás bola koňská klinika, vedľa bol centrálny veterinárny laboratórium. Bol som ako naozaj Alenka v ríši divov.
čo tu taký chlapčisko zo Slovenska, z Košic bude robiť, tu ma zožerú aj s topánkami v tej veterinárnom cechu, lebo ten celý distrikt bol taký veterinárny. Za taký pol rok som zistil, že vôbec nie som taký zlý, ako som si o sebe myslel, a chodili sa ku mne radiť kolegovia, obľúbili si ma, naučil som sa veľmi rýchlo arabsky. Mojím priamým riaditeľom boli kolegovia, manželský pár z Ameriky, študovaní v Amerike, vedľa boli z Hanoveru, z Royal Veterinary College. Vôbec som nemal pocit a začal som veľmi, veľmi si vážiť tých svojich pedagógov, ktorí ma na jednoduchom pracovnom stole a na pôsobení na družstve naučili také nádherné veci, že som na to mohol stavať. Každému som vysvetľoval, že táto univerzita je ako dom. Keď máš dobrý základ, tak si na ňom môžeš postaviť hocičo. Je to úžasná možnosť, ktorú vy ste dostali, a vlastne takúto možnosť má každý mladý človek, ktorý má odhodlanie a ide do sveta, nebojí sa, chce to vyskúšať a má šťastie, ako ste ho mali vy. Dnes sa venujete aj dravým vtákom, ich ochrane, rehabilitácii a spolupracujete pritom so študentami. Majú dnešní naši študenti záujem o dravé vtáky? Viete, študent je tvor, ktorý sa dá nadchnúť, keď mu ukážete nádherné miesto. To je ako vec, keď ukážete niekomu dúhu. Nikto zatiaľ nepovedal na dúhu, že je škaredá. Áno, a to isté aj o týchto veciach, že keď ukážete im niečo pekné, niečo nádherné a vidia aj vo váš ten zápal, entuziasmus, tak sa dajú nadchnúť. To je akože nádherná vec. Ja čo som ešte chcel povedať, že strašne veľkým takým hodnotou tejto univerzity je veľmi dobrý vzťah medzi študentom a pedagógom. A tieto skúsenosti, čo som vám aj teraz pred chvíľočkou porozprával, mám možnosť počas klinických praxí, kde s tým študentami strávime oveľa viac hodín ako bežný pedagóg na prednáške alebo cvičení, si to vydiskutovať a pýtajú sa, a čo mi radíte, ako mám začať, kde mám pôsobiť, v ktorom tej oblasti veterinárnej medicíny by som mal pôsobiť. A je tam taká voľná diskusia. Každému ten svoj životný príbeh rozprávam, že ako taký dobrý príklad, že mne sa to osvedčilo, že hneď, keď ešte má človek nadšenie, odvahu, aj tú adekvátnu možno hlúposť alebo zbrklosť na začiatku svojho života, nech si to vyskúša a nech prejde tým krstom toho veľkého sveta. A každému sa hovorí, že musíte sa rozhodnúť v dvoch takých základnou otázkou, že či chcete byť veľká ryba v malom akváriu alebo malá ryba vo veľkom akváriu. Takže to je taká tiež ponaučenie pôsobenia v zahraničí. A tí študenti, čo si sa pýtali na to sokoliarstvo, viete, to je pre nich úžasné vidieť drávca, ktorého nikde možno v živote nevidí. Ale zrazu ho vidíte nie na strome, ale na ruke, alebo musíte ho držať, alebo poviete im, toto je druh európskeho významu, orol kráľovský, ktorého bežne máme na klinike, alebo prídu sokoliari s orlami skalnými, a viete, ktorý váži 5 kg, je to jeden obrovský dravec, a zrazu vy z neho beriete krv, alebo zrazu držíte tyčinku a beriete výter, hej, a oni sú z toho, bože, jak sa to tak rýchlo stalo, nemajú ani čas sa diviť, hej, alebo preukázať nejaký strach, hej. Takže dajú sa natknúť, a tie drávce sú ikonické zvieratá, to sú vlácovia, predátori na vrchole potravnej pyramídy, boli to dary pre kráľov, pre vlácov, viete, to nie je obyčajný kačka, alebo bažant, alebo niečo, to je niečo naozaj neštandardné, je ich aj málo, sú vzácne. A naozaj na univerzite, ako ste povedali, máme rehabilitačnú stanicu, máme kredit takej celonárodnej pôsobnosti, čiže máme dobré vzťahy, školíme ochrancov prírody v rámci štátnej ochrany prírody, ukázali sme im, otvorili sme im dvere, vidia sa za kulisy, kde tie vtáky sú, takže tí študenti majú na každý deň možnosť sa s tým stretnúť. Milí študenti, ak sa rozhodnete pre štúdium na Univerzite veterinárskeho lekárstva a budete mať chuť vyskúšať si aj oblasť, o ktorej sme práve hovorili s doktorom Ladislavom Molnárom, tak zažijete možno niečo nečakané, možno niečo úžasné, čo vás potom bude motivovať a sprevádzať po celý život. Pán doktor, ja verím, že prídu študenti, ktorí aj vám urobia radosť, ktorí pre vás budú kolegami a partnermi. A myslím, že ich môžeme len posmeliť, aby mali tú odvahu a aby si podali prihlášku a vyskúšali štúdium. Ďakujem, určite. My máme len takýchto. Thank you.
úspešní absolventi Univerzity veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach našli uplatnenie v rôznych sférach. Vo veterinárnej praxi, vo farmaceutickej praxi, vo vede a výskume, v stavovských organizáciách, ale napríklad aj v samospráve. Mnohí úspešne pôsobia v zahraničí. Časť z nich sa vydala na pedagogickú cestu a pôsobí na svojej alma mater. Niektorých z nich sme vás už predstavili, ďalší sa teraz predstavia sami prostredníctvom svojich videopozdravov. Čaute, moje meno je Lukáš Jarovščák a som farmaceut. Približne pred 11 rokmi som riešil podobnú dilemu, ako rieši teraz mnoho z vás, a to, že musíte si vybrať správnu vysokú školu, ktorá vám dá nejakým spôsobom také smerovanie ďalšieho vášho života. Ja som podobnú dilemu riešil tiež, kedy som sa snažil rozhodnúť to, že či pôjdem viac na školu nejakého technického zamerania, alebo budem riešiť farmáciu. Nakoniec zvíťazila moja láska k chémii a biológii, alebo skôr by som povedal nie láska, ale náklonnosť, a tým pádom som si podal prihlášku na Univerzitu veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach, kde som sa nakoniec aj dostal. Samozrejme, prvý ročník je taký, že sa musíte zo školou ako takou zoznámiť, je to úplne iný princíp fungovania, učenia alebo celkového toho manažmentu štúdia, ako je to počas štúdia na strednej škole. Vysoká škola je skôr postavená na tom, že musíte veľa chcieť aj vy sami, nikto vás nebude nútiť sa učiť. A v podstate tu na všetkých prednáškach, seminároch a taktiež cvičeniach sa vám budú všetci snažiť dať čo najviac, ale je len na vás, že či si toto všetko budete chcieť nejakým spôsobom zúžitkovať. Ja môžem povedať, že počas môjho štúdia na tejto univerzite som dostal množstvo informácií od všetkých pedagógov a taktiež nám dali vlastne predali množstvo ich vedomostí, ktoré neskôr sa mi podarilo zúžitkovať. Taktiež škola ako taká disponuje skvelým materiálno- a priestorovým vybavením, ktoré v porovnaní s inými školami na Slovensku si myslím, že je na veľmi dobrej úrovni. A okrem toho, v podstate ja po skončení štúdia sa tu pravidelne vraciam na univerzitu a vidím, že škola ako taká stále ďalej napreduje, stále sa rozvíja, buduje a snaží v podstate celkové to zázemie pre štúdium zlepšovať. Taktiež škola ako taká dáva pre študentov množstvo príležitostí na takú vlastnú ďalšiu sebarealizáciu a rast. Okrem toho, že vlastne sa môžete začleniť do rôznych klubov, ktoré organizujú rôzne mimoškolské aktivity, tak by som chcel ja upriamiť pozornosť na spolok košických študentov farmácie, ktoré sme v podstate v tom mojom období rozbiehali, kde som sa stal v podstate aj ja prezidentom tohto spolku a sme udali nejaký taký smer, akým spôsobom by mohol tento spolok fungovať. Podarilo sa nám organizovať rôzne prednášky, semináre, kde sme si pozývali naozaj odborníkov z celého Slovenska, ktorí nám dávali ich skúsenosti a množstvo takých informácií, ktoré bežne sa nemáte ako dozvedieť, lebo sú priamo z praxe. A okrem toho sme organizovali samozrejme aj také rôzne kultúrne podujatia, či už rôzne party, diskotéky, taktiež sme zaviedli pravidelnú mikulášskú grilovačku pred internátmi, alebo taktiež sme organizovali rôzne svetové dni zdravia a
taktiež akože taká naša ako čerešnička na torte je určite podujatie farmaceuti pre farmaceutov, dní pracovných príležitostí, kde si študenti posledných ročníkov farmácie môžu priamo v priestoroch univerzity nájsť zamestnanie vďaka tomu, že tu vlastne prídu rôzni predstavitelia rôznych spoločností, ktorí pôsobia vo farmácii alebo konkrétne aj v lekárne. Okrem toho škola naozaj mne osobne pomohla veľa aj po ukončení štúdia, a to tak, že v podstate ja som mal takú nejakú ideu spolu s mojimi kamarátmi priniesť niečo do praxe, niečo to, čo sme sa vlastne naučili počas fungovania tu na škole, najmä teda z tých aktivít, ktoré sme viedli počas práce spolku košických študentov farmácie. Založili sme občianske združenie Zdravie do lekárne, ktoré v lekárne organizuje meranie biochemických parametrov, ako je meranie hladiny cukru, cholesterolu, tlaku krvi, pulznej arytmie, atriálnej fibrilácie, tiež meriame okysličenie krvi. Toto pre nás v podstate robia študenti farmácie, čiže študenti, ktorí študujú aj na tejto univerzite. A my si ich zaškolíme a vlastne takýmto spôsobom robia v lekárniach screening tých základných civilizačných ochorení, a takto sa nejakým spôsobom snažíme zlepšiť situáciu so zdravím na Slovensku. Keď som s touto ideou prišiel za vedením univerzity, tak boli nadšení a naozaj nám poskytli celkové zázemie od priestorov, tiež nám poskytli garanta, ktorý nám to nejakým spôsobom odborne zastrešil, a taktiež nám nemalou mierou pomohli aj finančne, a okrem toho vlastne dovolili to, aby študenti ako takí si mohli takýmto spôsobom nejakým zúročiť svoje vedomosti priamo v praxi. Samozrejme, študenti z tohto profitujú, a to tak, že si upevňujú svoje vedomosti, učia sa komunikovať priamo s pacientmi a taktiež si nejakým spôsobom finančne prilepšia. Univerzita ako taká, musím povedať, že naozaj patrí medzi špičku na Slovensku, a ak sa rozhodnete študovať na tejto škole, tak určite to neulutujete, a za všetko hovoria aj čísla, a to je to, že v podstate takmer každý absolvent sa zamestná, či už v lekárni alebo fakt vo nejakej farmafirme. Ja po skončení školy, môj príbeh v podstate pokračuje ďalej, som momentálne vlastníkom lekárne, kde som aj zodpovedným farmaceutom, okrem toho som predsedom miestnej lekárnickej komory Žilina Biča a predsedom regionálnej lekárnickej komory Žilina. Okrem toho som aj súčasťou Rady Slovenskej lekárnickej komory, ktorá je vlastne taká jedna po prezidiu druhý najdôležitejší orgán, alebo teda jedna z takých tých základných štruktúr. A ja dúfam, že po skončení školy, čiže to teraz vychádza asi tak o nejakých 6 rokov, sa staneme kolegami, farmaceutmi, a možno ma spoznáte aj priamo zo štruktúr Slovenskej lekárnickej komory, prípadne sa stretneme na nejakých iných vzdelávacích podujatiach a poviete mi, že ste sa rozhodli aj vďaka tomuto videu, že ste sa rozhodli študovať na Univerzite veterinárskeho lekárstva a farmácie v Košiciach, a že ste to neulotovali a že teraz ste farmaceutom rovnako ako ja. Takže prajem vám všetko dobré a veľa úspechov a šťastia pri príjmačkách. Držte sa. Ahojte, volám sa Viktor. Niektorí ľudia mi hovoria doktor Paluš. Som absolvent veterinárnej univerzity v Košiciach. Absolvoval som od roku 2005 a vďaka tomu som sa potom mohol ďalej venovať veteríne malých zvierat. Mohol som sa ďalej vzdelávať, dostal som sa do zahraničia, kde som si spravil špecializáciu vo veterinárnej neurológii a neurochirurgii. Vrátil som sa potom naspäť na Slovensko, otvoril som tu také referenčné pracovisko. A teraz idem operovať akorát tomuto psíkový mozog,
tak držte mi všetci palce. Ahojte. Milí študenti, milí rodičia, vy všetci, ktorí ste strávili s nami predchádzajúci čas, verím, že Deň otvorených dverí, aj keď v takejto podobe, dokázal uspokojiť hlad po vedomostiach, ktoré ste chceli získať o našej univerzite. Otvorili sme vám naše brány, inšpirovali sme vás k tomu, aby ste si vybrali štúdium na našej univerzite a v prípade, že chcete získať viacej vedomostí, určite ich nájdete na našej webovej stránke. Čítajte ju, študujte, pozrite si všetko, čo vás zaujíma. Ak máte záujem, zavolajte alebo pošlite mail na študijné oddelenie, naše kolegyne vám určite odpovedia. No a verím, že s mnohými z vás sa budeme môcť stretnúť aj z oči v oči v našom peknom historickom areáli, predovšetkým v posluchárniach a cvičebniach. Držím vám prsty, nech vám to vyjde, nech splníte svoj sen.